Bavíme sa o lige aj vďaka spoločnosti Pro Agility. Kvalitné a cenovo dostupné pomôcky pre efektívny športový tréning. Vítam všetkých fanúšikov najprestížnejšieho slovenského ligového futbalu. Opäť je tu ďalšia epizóda podcastu Pavme sa o lige. A vítam tu. Najprestížnejšieho ligového podcastu. Pre, ja, ja som tak. čakal, že tak začneš. Ja, ja, som to chcel nechať na vás práve, že <laughs> sme krásne kooperujeme v každej epizóde. Som tu opäť ja, Mišenko, čaute. Je tu aj uh, Hamšo. Čaute. A aj Zvolko. Čaute. Marian Červenka, Andrej Zvolenský. Nie je tu dnes s nami Marek, pretože včera robil zápas v Košiciach a užil si to blaho a pohodlie, že môže prespávať na východe a potom až cestovať domov a splňať si pracovné povinnosti. Takže Marekovi prajeme uh, dodatočne šťastnú cestu a veríme, že už je teda v pohode naspäť. A taktiež pripomíname aj pro agility ktoré sú tu opäť s nami a vďaka ktorým sa takto môžeme stretávať a taktiež si dovolím pravidelne pripomínať aj duša, na ktorom pekne ďakujeme, že sa takto luxusne o nás stará s kavičkou, čajičkom, vodičkou a je ochotný s nami trpieť aj cez 3 hodiny nahrávania. Mm. Nemáš za čo. Poďme na to. Poďme si povedať, čo sa odohralo počas najaktuálnejšieho 14. kola. Yes najvyššej futbalovej súťaže Nike Ligy. Pokojne nás môžete ešte sponzorovať, času je dosť. A čo sa odohralo počas posledného víkendu, v ktorom sa nám už naplno prezentovali e, početné trénerské nové tváre, poviem to mm -hmm. takto, a v ktorom to nebolo až také bohaté na góly. A po ktorom možno budú ďalšie trenerské a, po klále. a presne tak som to chcel zavrieť. Áno, a po ktorom sa opäť ešte čo to môže meniť v poprediach všetkých ligových klubov. Postupne sa verím, že k tomu dostaneme. A nezabudneme ani na vaše otázky. Prešiel som si Spotify, aj dotatočne za minulý týždeň a teraz. Je ich tam dosť? Ste super. A zapájate sa aj do anket a to ste tiež super. Ďakujeme. Trenčín, Žilina. Komentoval to Pindo, ale verím, že ste tento zápas minimálne, aspoň čiastočne mali v merku. Zápas, ktorý z toho, čo som pochytil z nejakých komentárov, priniesol defenzívnu taktiku Žiliny. Áno. Čo sa stalo? Jaroslav Hinek povedal po zápase, že si chceli vyskúšať peďobrancový systém. A to, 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 Dobre, prísť na zápas s Tabulkovým v podstate popredným susedom mm -hmm. a ideme skúšať nové veci no. <laughs> frajerina. Tak, uh, ja si myslím, že to vyplynulo z toho, čo Trenčín hrá, že oni na tých 5 obrancov hrali kvôli tomu, že keď si to tak zoberieme, tak Trenčín hrá na 5 útočníkov, keď tam tú ofenzívnu trojicu doplnia ešte tí dva krajní obrancovia. Takže si myslím, že tam bol ten zámer, aj keď uh, sú také dve roviny. Jedna, že Žilina teda udržala nulu, ale druhá, že podľa mňa im ten systém až tak nevyšiel, alebo toto lebo oni udržali nulu len vďaka nemohúcnosti Trenčína pretože tam nebolo nejako, že eliminovali ich silné stránky. Oni sa do tých tutoviek zase dostávali, ale oni proste tam na tú ofenzívu padla nejaká deka, oni nevedia dať gól. Čiže nemyslím si, že tento taktický zámer Žiline úplne vyšiel, ale teda bodík zobrali a aj po zápase hovorili, že s ním boli spokojní, pretože ich ten trenčín bil, mal veľké množstvo šancí, dobre zachytal Lubobelko, čiže z tohto pohľadu pre Žilinu cenný bodík a pre Trenčín ďalšie stratené dva body. Prepač, pôjdem o krok dopredu a možno aj o dva dozadu, lebo sme sa o tom už bavili. Je to ďalší dôkaz toho, že sa súperi už vedia uh, pripraviť na Trenčín a bolo to možno skôr o tom, že Žilina sa pripravila na supera a vedela, že práve na ňo toto bude platiť? No ale neplatilo, vieš, Mišo, lebo oni sa do tých tutovek dostávali, tam zasa mali obrovské šance Gong, Kupusovič a tak ďalej a nedokázali z toho dať gól, vieš, že to není o tom, že Žilina by ich eliminovala a tie silné stránky Trenčína sa neukázali, oni sa ukázali, ešte Kozlovský tam mal veľkú šancu ako krajný obranca pri tom doplňaní útoku, čiže Skôr to bolo o tom, že trenčín bol márny v útoku ako o tom, že Žilina dokázala eliminovať tie silné stránky. A je to o tom, že trenčín proste nedáva góly. Keď si zoberieme od... Po desiatom kole padli z prvého miesta, keď prehrali na Slovane. A odvtedy ani jedno víťazstvo v štyroch lígových zápasoch nedali gól. Ja to prepočítam, počítam, nedali gól so Slovanom, nedali gól so Skalicou, nedali gól s Michalou, 4, teraz. 4 z 5 áno, a iba a 2, 2 góly s Trnavou. 2 góly s áno, ale hovorím, že odvtedy vlastne v 4 zápasoch nedali gól mm? z 5 a to ešte vypadli teda z pohára. Čiže evidentne tam padla tá deka, akože viac sme, sme sa o tom bavili, že, že aj na ten trenčín to príde. Uh, nemyslím si úplne, že v tomto zápase konkrétne to bolo o tom, že, že, by Trenčín Žilina nejako extra dobre prečítala, aj keď teda reagovala na tú hru tým tou zmenou systému, ale proste keď Trenčín zahodí také tutovky, ako zahodili v Michalovciach, ako zahodili s Oskalicou, ako zahodili teraz, tak to už je taký ten ofenzívny krč, si povedzme úprimne, lebo, lebo ten systém stále funguje, ten Trenčín hra pekne, a vypracuje si tie šance 3-4 za zápas vždy, ale pokiaľ nebudú dávať góly, tak budú, poviem to tak, že ako Vion, že hrajú pekný futbal, ale nedávajú góly, tým sa to aj odzrkadluje v tabulke a takisto to platí teraz o Trenčíne, ktorý v priebehu v priebehu 5 kôl spadol z prvého miesta na 5. A tie bodové rozostupy sú veľmi tesné a treba povedať, že ešte Bánska Bystrica tam z toho 7. miestočka tak zo zakrytu cez žalúzie. Pozera, sleduje všetko. Mi to spomína pripomína ten obrazok zo Spongeboba. Mm -hmm. Však ale presne tak som to aj myslel. To je ono, no, to je ono. Rímanenko s polievkom, vieš? Ne? Cepiak. Cepiak pozeral. Čiže to je ono, presne. Čo zmeniť? V Trenčíne? No. No nič. Premiň, majú, majú vôbec čo, čo zmeniť? Aj o tom sme sa bavili. Lebo ofenzívou? oni nemajú šírku kádra. Uh, vieme, že ilia Stolica je asi tréner, ktorý strieda najmenej z celej ligy. Že nie je nič výnimočné, keď on vystrieda za zápas iba jedného hráča a keď vystrieda ďalších, tak chodia na trávnik po 80. minúte. A jedno striedanie má... Do Dominik Holi. No. Dominik Holi z Artura hey. Gajdoša. <laughs> Dominik Holi z Artura Gajdoša a potom strieda maximálne v 80. minúte, keď potrebuje, alebo keď tam teda vytiahne 18-ročného Sandeja a aký ktorí teda sa stále v Ligue len oťukávajú a nemajú tu minúta až takú, aby sa na ňu úplne dokázali aklimatizovať, sú skôr v tréningovom procese. Čiže oni potrebujú proste, neviem, aké sú tam finančné možnosti možno na zimu, ale, ale ten káder rozšíriť do kvality. Pretože oni samo o sebe majú káder široký, len evidentne tam tí hráči nemajú dôveru trénera a ten vlastne má 12 hráčov, ktorých točí a to je všetko, že si zober keď vypadne, vypadne defenzívny záložník Damian Bariš pre žlté karty, tak ani nejako extra nevytiahne nového hráča, že na defenzívnu šestku dá zase Tarasa Bondarenka a dobre z lavičky vyťahne sama Bagína, ale to je tak všetko. Ale ten sa evidentne v Michalovciach osvedčil, pretože dostal znova dôveru mm -hmm. a Bondarenka vlastne vysunul, oni obetovali Rahima Ibrahim, ale ten nechybal pre karty alebo pre niečo? No asi bol zranený, lebo Lebo, lebo nebol ani na súpiske. Neviem, teraz úplne možno aj kar A Počkej, mne sa zdá, sa. že karty boli Hamšo. Pozriem boli to. karty sa mi Áno, 5 žltých. Áno, áno, boli karty. Čiže Rahim Ibrahim chýbal pre karty, tak zase museli... Za, ale zase bol v strede Taras Bondarenko a ano. Lagi na Stoperovi. Čiže museli povedzme, to že zatarasiť. tam sa, sa 13-14 hráčov točí a pritom majú široký káder, vôbec nechodí do hry z Kovajsa hmm. a tam nájdeš Dabny do Santos, úplne výpadov. Mám k nemu update, pýtal som sa, že či teda je to závykonosť, prečo je na tribúne a údajne nejaké zdravotné problémy svalové. Mm -hmm. Nejak... Ale aj tak vypadol z tej zostavy, vlastne prvé tri kola bol v základe a od vtedy výpadov zo zostavy úplne uh, činnosť, AMK je zranený, OK, ale sú tam ďalší, vieš, máš tam Lukasa Demitru, ktorý nedostáva žiadny priestor a tak ďalej a tak ďalej. A keď si hovoril ešte meno z Kovajsa, tak ja si pamätám, že jeden zápas, čo som komentoval on naskočil, ale veď to sa bavíme o obrancovi. V nastavenom čase ho dal hrať. A on išiel hrať na podhrotovú pozíciu, myslím. Uvyskúvaj sa. Áno. v nastavenom čase, ale viem, že Áno, tu... áno, ja si pozriem ten zápas, kedy Možná, to bolo. Možno mal vyhrávať súboje. Aby som bol presnejší, ale ako nehral tam zle. Ale to bol nejaký ale... zápas, že oni vyhrávali 3-0. Počkaj, áno, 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 áno. Neviem, či len bol v Košiciach náhodou. Nie, nie, ja som to komentoval, bolo to v Srenčine, hrali doma na Omelke. Doma. Pozri, každý má svoje pokusy. Žilinčania si proti Trenčinu vyskúšajú len tak 5 systém. systém no. Trenčin keď vedie sa si môže zautočiť, čak prečo nie. No. Za chvíľu kukučku vyťahne. Ty máš pravdu, bolo to v Košiciach, no. ale ja som to komentoval v Košiciach, ja neviem prečo som si myslel, že som bol v Trenčíne. Bolo to v Košiciach, vyhrávali 3-0 a išiel hrať v 88. minúte na no. pozíciu Rahima Ibrahima. No. Pfff, silný príbeh. No. Ako je na tom štadióne ten čiansky? Videl Bekne. som, že už sa točí sa už z druhej strany. Áno, áno, už máme komentátorskú pozíciu, len dúfam teda, že čím skôr uh, splnia, čo slúbili, že tam okolo tej pozície ešte postavajú vlastne také provizorné steny, pretože tam je neskutočná zima pod tou strechou. A fúka tam. Však fúka tam. Prejvam, tak, mm. uh, takže uh, uh, Zlaté Moravce flashback, hej? Mm. To ani by som nepovedal, pretože toto máš ešte vo väčšej výške. Vo väčšej a výške to... a normálne, je to, vieš čo, je, vieš ak je to, komentoval, komentoval si určite, nie? v Senci niekedy, v Národnom tréningovom centru. Nie. Nie, nie, nie. nie v Senci, Z okolosti v Senci nie. No tak to je presne taký istý prípad ako Senec, Áno. že sedíš vlastne a nič ťa nekryje, okrem strechy nad tebou. Že že ty nekrie. sedíš vlastne presne v tom priestore medzi, tribu, medzi vrchnou časťou tribúny Aj. a vrchom. Ty sedíš mm, v tej medzere no zmyšlom, a tady vlastne keď. presne fúka. No sedíš pod strechou a za chrbtom máš otvorený priestor. Lebo na Margo... No ja rozumiem, ja rozumiem. Ja na... Lebo ja na Margo zase toho výhonu ja stále spomínam na to, že buď sa sedelo... Už som sedel na výhone aj hore pri kameramanoch, ale 15 väčšinou 15. som sedel, čo sme sa Dolu. bavili, vedľa výpky. Mm. A tam máš presne ten koridor od schodiska mm. a tam je tiež aj pootvorené pod strechou. Mm. A tam sa bol tiež pod permanentným prievanom. Mm. Ale, ale toto, toto, je, toto je akože... Tu na teba fučí celý zápas. Ale, ale teda bol tam prístup, že oni tam spravia nejaké také... A vieš čo, tam dajú sieťky na holuby. Je, tak, také steny tam dajú, aby teda si nebol v priamom prievane. OK. A... Môžeš potom prenos oštartovať, že zdravíme vás z priamého prievanu. <laughs> a ešte jedna zaujímavosť, že Trenčín Žilina, tam sme zvyknutí, nie, že góly padajú. Áno. A druhýkrát za sebou sa stalo, že v Trenčíne sa zápas skončil 0-0. Výborne. No. Príjemný piatkový podvečer z Otráhaj priamého, z priamého prievanu. <laughs> 5 krát P. Čo Žilina? Ako hodnotíte jej výkony uh, a inak, takmer útok na, na najvyššiu, na priečku. Inak ešte strašný paradox, že Žilina to chcela proti Trenčinu zavrieť. Chápem ten kontext toho, že sa snaží niečo vymyslieť tie týmy na Iliu Stolicu, ale keď si zoberiete do kontrastu ten posledný zápas Žilina Trenčín 5 2 na umelke, proste tam, tam je ten povrch ten istý, len proste iná farba sedaciek na, na štadióne. A teraz proste príde Žilina a zavrie to na 5 bekov. No. Zajímavé. Ale ako za mňa, sa naplňajú tie slova, ktoré sme o Žiline hovorili, že tam, keď to mužstvo bude dlhšie pokope a bude získavať viac skúseností a nebude robiť presne tie kiksy, ktoré ich často stáli body, lebo ja si pamätám zápasy, že oni výborne hrali so Slovanov, oni výborne hrali s Dunajskou stredou a potom prišla, vyhrávali povedzme 2-0 a potom prišli dve lacné chyby a tak skúsené mužstvo, ktoré si vie počkať na ten moment, takisto Trnava, tak proste tam v tých zápasoch strácali. A čo je dôležité, keď sme hovorili o tej majstrovskej sezóne Trnavy, že tam bolo dôležité, že oni dokázali porážať tie mužstva pod sebou, mm -hmm. a to je dôležité podľa mňa momentálne z pohľadu Žiliny, že dobre, OK, nevyhrali s tým Trenčínom, ale remizovali, neprehrali, udržali ich pod sebou, a to je dôležité, že keď si pozrieme tie zápasy, uh, Trenčín versus tí najväčší konkurenti na na tú vrchnú šestku, tak tamto zatiaľ zvládajú zvládajú to celkom dobre, no. A pardon, A... Ja z Žilinu som samozrejme myslel, ale však pri Trenčine platí to isté, že oni budú musieť porážať tých tých najväčších konkurentov o tú šestku, lebo vyzerá to s najväčšou pravdepodobnosťou tak, že tá, tá... nevieme, čo Dunajská streda, ale, ale vyzerá to, že sa tá liga pomaly, ale isto vráca do starých kolej. Dá sa to tak povedať? že už tí, čo nám vyskočili tak na začiatku sezóny Trenčín teda už je piatý Banska Bystrica dlho bola v tabulke druhá, tretia, mám také pocity už sú siedmi čiže vrácia Trnava už je vlastne v top trojke, slova na čele len tá Dunajská teda zatiaľ stále tak paberkuje no ale, dobre, že Linčanom slúži kusti, že oni sa z tých tímov držia najvyššie od Podbrezovej sme čakali, že bude atakovať tie vrchné priečky od Žiliny, až tak nie, takže tých výkony sú do istej miery aj takým príjemným prekvapením. A klobúk dolu, že tam vlastne to mužstvo naozaj je pokope. Ja som na tým aj rozmýšľal po ceste sem akurát, že tú Žilinu sme vždy tak brali, že oni sa nejako neposilnili v lete, že vrátil sa vlastne len Paťo z Eberdínu z hostovania, ale inak to mužstvo vlastne nejako sa neobmenilo, ani nikto neodišiel v lete nejako výrazný, okrem Kaprálika. A to je kľúčové. A to, a to, sú, to sú tie vlastné no. posily, že oni sa vlastne neoslabili. Neoslabili mm -hmm. sa, no. Že zostal aj Belko z tých dôležitých, zostal David Juriš, ktorého forma ešte graduuje. Áno, je tam Gidi stále, ktorý už minulú sezónu hral veľmi dobre, vyskočil Mario Sauer, ktorý dostáva väčší priestor v tejto sezóne ako minulé roky. A aj Patrik Gilko podáva dobré výkony, keď hrá, že je tam tá variabilita, legionári sa dobre chytili, či je to Somba, či je to Ado, alebo aj Erik Bill, ktorý naberá tie minúty a nehra vôbec zle. Čiže toto im, toto im akože vychádza, mužstvo sa udržalo pokope a tá výkonnosť je viac menej stabilná až na pár výkyvov. Čiže žili určite sympatická túto sezónu, otázka znie, ako dopadne, ako dopadne zimné prestupové obdobie. Vieme teraz vlastne najčerstvejšia informácia, že Dávid Juriš predlžil zmluvu do roku 2025, čiže tam v... poznáme to, že predlží zmluvu, aby sa dal v zime, zime <sínsky> dobre predať. Takže sa už niekto ozval. <sínsky> aby sa dal v zime dobre predať, no čiže uvidíme. Uvidíme, ak to v zime aj s ním dopadne. Ja som tu už povedal, že asi myslím, že nebude najlepší strelec z ligy a že dôvodom bude to, že v zime odíde. Tak sám som zvedavý, ako sa to aj okolo neho vyvinie, aj okolo ďalších šikovných mladých hráčov, ktorých tam majú. Vekom už presluhuje je našilinu, čiže tam sa, to, tam sa to dá očakávať, že skôr či neskôr by ten prestup mohol prísť aj má. Ja, ja si myslím, že mu by to aj pomohlo. A Len ho... jedna dôležitá vec tam môže zahrať. Len, len ti skočím do rečí. E, to je letné euro. Mm -hmm. Že či Dávid Juríš nebude chcieť zostať ešte do konca sezóny v tej Žiline aby mal pravidelnú minutáž, aby išiel na euro a neriskoval to, že on v zime niekam prestúpi a bude mať ten aklimatizačný proces nejaký mesiac, dva. Nech... Proste je to risk ísť do toho zahraničia, čiže ja si ešte myslím, že je dosť možné, napriek tomu, čo, čo som povedal, že ho uvidíme v Žiline do konca sezóny práve kvôli tomu euru, ktoré sa bude hrať. A ja s iným sebavedomím ide hráč, ktorý teraz má myslím 7 gólov strelených, čiže alebo 8. Z inou formou ide ten hráč, keď má, že neviem, 15 gólov za sezónu, pravidelne hrávaš, ako presne si ty povedal, že hráš, nehráš, teraz čo, ako sa žiješ s tým týmom. A ďalšia vec, že tá cenovka potom tom môže byť ešte vyššia. A aj, aj, aj to, je, ďalší faktor, jasné. Aj pre tú Žilinu. No a ja som chcel ešte doplniť, že ja Tomáš Žilina ešte v pokebale Hubočana. Ten bol na lavičke, teraz to len číno. videl som fotky zo zápasu a veľmi sympatické musím Hubočana takto naďalku pochváliť, že nie sú tam nejaké rozlišky, krabicu um. s vecami, že v tom veku a s tým, čo on dokázal vo futbalovej no, kariére, klobúk no. dolu. Klobúk dolu, vážne. Najmladší v kadri. Služobne najmladší hráč. No. Tak už sa blíži asi tá jeho premiéra, no. Ja si myslím, že už asi bol Fidaj na tento zápas, ale že chcú to spraviť tak, aby ten prvý zápas hral doma. Mm -hmm. Teraz hra na doma s Košicami po repre pauze, tak ja už tak To bude kútiku... pre fantastickou 826 ľudí. V kútiku ne, ale duše prečo? verím tomu. Do no Žiliny chodí teraz fajn. Hej, nie je to až také tragické. Tisíca, len je tam, ale... len je tam ako v kostole, no. Mm. Ale verím, že sa dočkám, myslím, že to je po repre pauze, komentujem ten zápas Žilina Košice, tak verím tomu, že, že, sa dočkám toho debutu Tomáša Hubočana. Komentoval som debut Martina Škrtela v lige, teda v Trnave, tak verím, že tohto to sa dočkám, že sa mi to ujde. Tak jediné, čo to môže prekaziť, je asi nejaká výroza. Nie, alebo... To... Je, nejak naposledy. To. A je dosť možné, že on cez tú repre-pauzu si pôjde strihnuť aj nejaký zápas za, za čo no. čomu by opätovne mohlo pomôcť sa dostať do tej zápasovej praxe. Takže určite veríme, že, že Huboča na uvidíme. Veríme. A ja ešte pripomínam 19. Karala zo Spartou UEFA 2 2.2. A odveta je na pláne 29. novembra. UEFA Youth League, len aby ste rozumeli aj tie ostatní, to je mládežnícka liga majstrov. Sauer dal gol. Hej, hej, však preto nehral vlastne ano. za Ačko, lebo bol hrať za 19. ligu majstrov. A ja tým chcem povedať, chodte, podporte, fandite, nech postupie ďalej. To je koncom novembra. 29. Menu. november. Nejako. 29. je? No. no. Som myslel som, že 30. Tak Teraz 29. som to pozeral 29. Alebo mám fleskor chybu, to by nebolo ne, po ne, Držíme samozrejme mladým šošanom palce, nech nás reprezentujú minimálne tak, ako pred ano. Uh, tými dvoma, troma rokmi. A ak tam ešte je, tak potom je dostanú Salzburga, vytrepú ho preč. Vykúchať. Salzburg hrá tú vetvu uh, skupiny ligy majstrov. Mhm. Vieš, ako funguje tá súťaž. Pff, mm, teraz zhrabuje. Dobre, toho. len v rýchlosti. Mládežnícka liga majstrov funguje tak, že má dve vetvy. Jedna kopíruje skupinovú časť ligy majstrov mm -hmm. seniorov, kde sú všetky tie 19 tímov, ktoré hrajú, a druhá vetva je tzv. majstrovská vetva, kde sú šampióni krajín a idú na play-off. A idú na play tak. A potom, a potom sa... Stretno. Sa uh, keď sa skončia skupiny, tak víťazi skupiny idú priamo do 8 finále a tí, čo sú na a druhom tí, mieste, idú miestí, do play-off. A do play-off ide vlastne 8 najlepších tímov z majstrovskej vetvy. A vlastne z tých druhých miest môže spoznať 19. každý svojho supera. Áno, keď postupí cez Spartu, tak už ju čaká toto. Tuším niekto, tuším niekto tam spomínal nejaký fénor, neviem čo ešte. No všetci, čo sú druhí. To tam, je tam... To by bolo bol... aké pekné, keby sa stretol Sauer so Saverom. Inak to by bol... Koľko, to, to by, by bol pekný príbeh. To by bola no. sila. To by bolo krásne. Aha, možno je to no. Dobre, poďme písať ďalšie pekné príbehy. Poďme. A jeden z nich uh, sa zrodil v tunajskej strede. Dáme si to? V tunajskej strede. Možno Berok získal veľmi cenný bodíček. To je pre ňoho určite veľmi pekný príbeh. Extrémne cenný bodíček, hľadom na to, ako ten zápas prebiehal. Poď Uh, Dunajská streda by som povedal, že druhýkrát v sezóne som ich videl hrať takýmto spôsobom. Prvýkrát to bolo, keď som ich komentoval so Slovanom a vyhrali 3-1, lebo boli efektívni. Teraz neboli efektívni, preto ten zápas nevyhrali, ale na konci zápasu, keby to skončilo 6-1, tak nemôže nikto povedať ani pol slova. Tam boli tutovky v 7. minúte, trusa hlavička, ktorú mu Friuald fantasticky vyškriabal na brvno. 17. minúta Vitališ volej do žrde, Čermák z dorážky hlavou trafil brvno. Uh, Anzuanov pekný obstrel spoza 16 v druhom polčase, takisto obrovské šance Gúre, nožničky vedľa brány, Gure uh, z hranice 16 pretlačil, myslím, že Jana Masla z, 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 z takého halv voleja zakončoval, prestrelil bránu, Ramadán si pekne loptu naviedol, spravil takú tú utajenú strelu, povedzme, že spod nohy to buchol, ešte to bolo tečované, aj takto ten Frivald vyrazil a to teda tečované, že prúdka lopta, tam mu len vystrelila ľavá ruka a fantastický zákrok vyťahol. Barišič hlavičku je z peťky, frival mu to chytí, brunety hlavičku je e, taktiež, že ja neviem, zo 7-8 metrov a chytí mu to frival. Tam proste to bol festival zahodených šancí, fakt nepamätám si, kedy som naposledy videl, že mužstvo by v zápase takto dominovalo, vypracovalo si tak veľa šancí a ten zápas nedokázalo vyhrať. Čiže naozaj po stránke výkonu aj to Aďo po zápase povedal, keď sme sa bavili, že, že on je veľmi spokojný s tým, aký výkon predviedli, ale že proste musia byť efektívnejší, lebo tí hrotoví uh, hráči útoční, ofenzívnych sa trápia, najlepším strelcom týmu je ľavý obranca, 5 gólový Anzuana, čiže potrebujú, aby tí ofenzívni hráči dávali góly a teda nakoniec dal Barto Barišič svoj premiérovi v našej lige. Zasa vlastne tú porciu minút nedostal veľkú, nastúpil na nejakých 15 minút aj s nadstaveným časom ale teda tou hlavičkou to trafil parádne a krásny gol, možno, no asi nie na gol mesiaca, ale, ale bol to krásny gol a Dunajská strana tak zachránila aspoň bod, ktorý vzhľadom na ten priebeh im je určite málo, z druhej strany tým, že vyrovnali v 94. minúte, tak asi aj za ten jeden bod boli radi, ale čo sa Ružomberka týka, napriek tomu, že tam tých šancí bolo strašne veľa, tak Rúžomberok celkovo v tej defenzíve pôsobil kompaktne, že, že tie góly, go, uh, tie šance, oni, oni vlastne neprichádzali po nejakých chybách v rozohrávke Rúžomberka, to bolo fakt o kvalite Dunajskej stredy, že si tie šance vypracovala, lebo inak ten Rúžomberok, uh, Jano Maslo, veľký výkon, čo sa defenzívy týka, uh, neprehral jednu hlavičku, spoločne s Gabrielom, tam uskákali Gúreho, prakticky ho dokázali eliminovať v tom, čom, v čom je silný v medzihre, že sklepáva tie lopty, vyhráva hlavičky, v tom toho absolútne vymazali. Ja som preto aj vlastne Šimona Gabriela dal do zostavy kola, lebo ten fakt odviedol veľmi dobrý výkon a na rozdiel od Jana Masla mal o čosi lepšiu rozohrávku, lebo Hovorím o tom, že áno, Maslo do defenzívy skvelý výkon, ale čo sa týka rozhorávky, tak to bolo s prepačením strašné, ale tak od Jana Masla už asi nejaký veľký pokrok uh, nečakáme v kariére a ne, bol taký vždy. Ja len som si tak komplikovane všetky veci prepojil teraz, že Gabriel podal dobrý výkon v Dunajskej strede, niekdejší hráč Pozne, máme tam guľu. Myslíš, že bude v Rúžomberku Cinka ďalšia zaujímavá SMS-ka počas zimnej prestávky? <laughs> Cinka zaujímavá SMS-ka? Asi nie. Uh... A trénoval ho? Myslím, že nie. No. On je mladý. To je, to je kľúčové. Akože je, mladý. ale tak ako on bol vtedy v, P 19, v je, a v 19 tak, a tak no. sa s Adrian Gule o tých hráčoch má prehľad, keď je hey, Ale to ja som povedal, len zo srandy, samozrejme. No. A teraz, no. To Kým z ja by som tak vniesol otázku Tomáš Hruvald, Takže v zostave kola, aj keď dostal gól, úplne právom, fantastický výkon, absolútne fantastický výkon. Súhlasím, len som nejako tak chcel nadhodiť na Margo toho, že v podstate z základnej zostavy sa nám vytrážil Ivan Krajčírik. A nemám pocit, že je to z nejakých zdravotných dôvodov. Nie, to nie zo zdravotných dôvodov. Prišiel nový tréner a spravil toto rozhodnutie, že jednotka bude Tomáš Frivald, však on chytal pod Ondřejom Smetanom vlastne všetky zápasy. Áno. A... Dokonca aj v pohári hneď už. Áno chytal pod novým trénerom vlastne všetky zápasy a, a v ani jednom stretnutí podľa mňa Ondřeja Smetanu nesklamal a teda v tomto stretnutí uh, Martin Boďa bol jeden ten hrdina, lebo on dal gol po dvoch minútach na ihrisku, ale, ale akože hlavnou postavou zápasu bol Tomáš, určite Tomáš Frivald. Tak zoberte si, že on má štart už v sezóne 21-22, len teraz má 21 roku, čiže zase on nie je nejaký čo, úplne... Má, on je stále mladý, v 21-tke on. On je v 21 no, on, no, on je v, 21 v repre. Práve vďaka týmto výkonom, lebo ak som pozeral tú nomináciu, tak z nej presne vypadol Mišo Kukučka, ktorý ano, v trenčine chytáva, nechytáva uh -huh. a prišiel Fruvald, ktorý... Frivald, ktorý... Fruwald, ktorý, ktorý chytáva. Čiže ja zase som zástancom presne tohto, že v tej reprezentácii by mali byť tí hráči, ktorí majú momentálne najlepšiu výkonnosť, takže toto určite kvitujem. Jednoznačne. A on už bol v tej poslednej teraz. Brankárskej? Hej. Sa mi zdá, že bol, bol už na lavičke. Mne sa práve že zdá, že na okruku kúčku vypadol. Sa mi zdá, že s Polskom som ho už mal na... na, na no však pozrieme mišo. To... Hej, som ďaleko. Nebol. Mne to sa to už Toto, Mišo. Nie? Nie. nie. tu je leto. No. Rakúsko, Áno, Maďarsko. v lete na tie dva prípravné zápasy, ale teraz posledné nominácie nominácii Aj, aj, no, no, dobre, dobre. No, po, ja... tak sa mi to zmililo, ale proste už bol. Už áno, bol, áno, ja jasné. Akože bol, ale myslel Ale som... máš pravdu Presne. v tej Presi. následnosti, áno, sorry. Naposledy chytal... Som zamudril, no dobre. Naposledy no. chytal v marci za 21 proti Bulharsku. No, uh -huh. však jednotka v 21 je úplne jasná, však to je ľubobelko, Belko. Uh -huh. sa nemáme o čom baviť, ale fajn, že tam máme tú kvalitu takú, že dobre Mišo Kukučka teraz nechytáva v lige, tak vieš vyťahnuť z tej ligy iného brankára, ktorý chytáva. Presne. Plus tam je teda šikovný súrovčík zo Sparty, ktorý tam ale teda jednotka ani zďaleka nie je, a myslím, že ani dvojka. A, a prepáč, to len zaobalím aj na Margo Ružomberka, ja si myslím, že dobrú kvalitu tam vlastne majú aj Rúžomberok v oboch vo všetkých bankár, troch, tam netreba zabúdať vlastne. na Dominika presne, tak. tak. Netreba zabúdať aj na ňoho. Z tej trojice najmladší, ale v minulej sezóne ukázal, že tam tie ligové parametre sú. Určite. Mhm. Čiže Rúžomerov má toto vyriešené veľmi kvalitne, no Ivan Krajčírik neprežíva ideálnu sezónu, on dostával veľa gólov, veľa aj takých, čo sme neboli zvyknutí, že z takýchto pozícií Ivan Krajčíri goly dostáva, pretože povedzme si úplne dva roky dozadu spoločne s Dominom taká, čom to boli najlepší brankári ligy. Bohužiaľ, Ivan mal zase nejaké zranenie. Je tam podľa mňa už aj nejaká frustrácia, lebo on sa už pred tými dvoma rokmi videl preč z Ružomberka. Teraz máme rok 2023, už sa končí a Ivan je ešte stále v Ružomberku, takže aj tá frustrácia tam môže zohrať svoju rolu, že sa teda v tej kariére nikam neposunul ale teda Tomáš Frivalca tie šance chytil fantasticky. Takže podľa mňa kameň úrazu pri Krajčirikovi. Samozrejme, ľahko sa tak teraz o tom môžu viesť polemiky. Najlepšie by bolo opýtať sa jeho. Ale tiež si myslím, že u neho možno prichádza ten problém. Nie v takom meritku, ako bolo Domina Grajf. Že proste on už je hlavou inde. Hlavou je inde už dva roky. On to už dva roky v rozhovoroch aj rozprával. Vždy počas prestupového obdobia, že on už sa teda pozera po zahraničí, po nejakom novom klube. A stále, stále nič, stále v Rúžomberku, takže ťažko povedať. Vieme, že jednu dobu tam bol záujem z Dunajskej stredy o Ivana, z toho nakoniec nič nebolo a bohužiaľ no stagnuje. Ale dobre, však Ivane tiež stále ešte mladý bráča, jasné. Takže, takže nemusí panikáriť, len je pravda, že no stagnuje. Dunajská no streda nie je v dostatočnom zahraničí. <laughs> A to je len na Margo tej spojitosti s Dominikom Greifom, že keď pôjde, tak dúfam, že snad nedopadne ako druhý Greif. Ja som chcel ešte k tomu povedať, keď Zvolo povedal, že nie je starý, tak to je sila, že my sa tu bavíme o brankárskej trojici Krajčírik 23, Fridvald no. 21 mm -hmm. a Ťapa je vlastne z nich najmladší. No, tak to je, to je sila. 8, 18 alebo 19. No. Tá, ťapa je ešte dorastenec stále. No. No a ešte k zápasu naspäť, teda Ružomberok, to bolo 80 minút urputnej defenzívy, proste tam, tam do istej miery to pripomínalo trochu Košice včera, že jednoducho oni keď v defenzíve mali nejakú loptu a bol tam pressing, tak oni z toho pressingu nevedeli výjsť, takže to len odkopávali preč na hrote útoku vlastne bol Martin Chriem, ktorý nie je hrotový útočník. Bol tak, ja som si myslel, že bude taká falošná deviatka, že bude spadať do záložnej formácie, ale na moje prekvapenie, ne, on stál na hrote. Oni hrali vlastne, hrali vlastne 4-5-1 a on stál vlastne hore a čakal, či to na ňo niekto kopne, väčšina tých odkopov, ale mierila úplne mimo, že ho ani nehľadali. Takže keď dostal nejakú loptu, veľakrát ju dokázal uhrať nejakou spätnou prihrávkou, lenže tamto doplňanie od Ružomberčanov bolo veľmi chabé, že fakt on tam bol v situácii stále 1 na 2, 1 a 3, čiže on to mal extrémne ťažké. Aj sme sa s Vladom Pančíkom my vlastne cez polčas bavili, Vladom mi hovorí, že ako mám dať známku tomu Chrienovi, akože do denníka šport. Že, lebo, lebo nemôže mu dať zlú, lebo to nie je chyba, že on sa k tým loptám nedostáva, že mne ho normálne lúto, že prečo by som ho mal nejako zhodiť zlým známkovaním, keď proste celé je to o tom, že ona by získal loptu, tak on si pre ňu musí ísť až do obrany. A no. je hrotový útočník, takže presne sme sa o tom bavili, že ani sa nebolo za čo hnevať na Martina Chriena, lebo hovorím, keď tam aj leteli tie nákopy, tak ho netriafali, že to letelo len to odkopnime, aby to bolo preč a vôbec sa nedostával do hry, keď sa do nej dostal, tak väčšinu lôb dokázal zakryť, uhrať, čiže, čiže, ťažký zápas pre neho z tohto pohľadu. No a zmenilo sa to všetko vlastne s triedaniami a Ondrej Smetana mi po zápase povedal, že, že on mal taký zámer, že on tam na tých 70 minút Dá hráčov, ktorí bohužiaľ to budú musieť ukopať zadu a budú sa snažiť to uhrať na nulu a potom v tých záverečných 20 minútach pošle čerstvých hráčov do tej unavenej obrany a vlastne poslal tam, prišli Samoševčík, prišiel Majo Chobot a prišiel vlastne v 80. minúte Martin Boďa, že tam tých čerstvých hráčov naozaj poslal a ono mu ten zámer svojím spôsobom vyšiel. On mi hovoril, že on ani nebol nahnevaný na Ježiš, teraz mi napadne Hladíka a na druhom krídle bol Tučný. Adam Tučný. Že on na nich ani nebol nahnevaný, že neboli tak aktívni smerom dopredu, lebo že dobre si plnili tie povinnosti smerom dozadu a že potom od tých hráčov, ktorí prišli teda na tých záverečných 20 minút, očakával to, že oni budú už nebezpeční smerom dopredu a tak to aj bolo. Čiže Ondřejovi Smetanovi ten taktický zámer, aj keď so šťastím a vďak, najmä vďaka Frivaldovi, vyšiel a 82. minúta rohový kop bodia dve minúty na ihrisku a dal gol. Hm čo mu veľmi prajem, lebo však všetci stále spomíname s nostalgiou na ročník 21-22, keď bol jeden z najlepších útočníkov v lige a zastavilo ho to komplikované zranenie kolena. Minulú sezónu laboroval so zraneniami, túto sezónu taktiež do veľa zápasov zatiaľ nezasiahol, lebo stále ho obmedzujú nejaké tie zdravotné problémy, ale teraz povedal, že už sa cíti fit a bolo to na ňom vidieť. Užíval si ten zápas, proste nastúpil na 15 minút a spravil tam, robil tam kolotoč s tou obranou Dunajskej stredy. Uh, výborne si počkal vlastne aj na tú situáciu na 2.0, kde nevybehol do offside počkal na vlastnej polovici a vlastne založil, bol na začiatku potom toho breaku do otvorenej obrany, ktorý Lavrinčík za mňa vyriešil absolútne katastrofálne. Vy vyhrávate 1-0 v Dunajskej strede, v 89. minúte môžete zavrieť zápas golom na 2-0 a petičkujete na 5, proste buchne to pod brvno, bránka nemá šancu, 2-0 je zápas vybavený, namiesto toho proste dostali potom, toto zahodili a boli potrestaní v 94. minúte gólom na 1-1 a aj on, že Smetana priznal po, zápase, že je nahnevaný veľmi, že ten zápas nevyhrali. Že vzhľadom na ten priebeh a pred zápasom ešte, keby mu niekto povedal, že z Dunajskej uhrajú bod, tak by bol spokojný, ale vzhľadom na to, že oni vyhrávali gólom z 82. minúty a v 89. mali 100% tutovku na to, aby dali na 2-0, tak ja sa mu aj nečudujem, že v konečnom dôsledku aj napriek priebehu zápasu sa mu ten bod málil. To súhlasím a treba povedať, že tá Brejková situácia bola výborne rozbehnutá, tam naozaj tú realizáciu si to pýtalo lepšiu. A keď si hovoril ešte o Boďovi, tak ja len doplním, že prajeme mu hlavne pevné zdravie a aj podľa tých štatistík vyzerá, že je určite na tom zdravotne lepšie ako minulú sezónu, lebo už v tomto dátume má odohraných viac zápasov mm. ako za celú minulú sezónu. Len tých minút je málo. Minút je mm. málo, ale hovorí Mon pokiaľ máš zdravotné problémy evidentne s kolenami, ako to on má, tak to je proste beh na dlhú tráť. Boli tam nahľad... aj svalové zranenia, ale mne to tak príde, že on má za sebou tak komplikované zranenie toho kolena, ktoré ho vlastne vyradilo myslím, že na rok z futbalu. Áno, že... Áno, sa zranil. Som áno, som ja, ja, viem. ja som komentoval ten zápas, keď sa zranil. Že potom s odstupom času, keď sa dávate dokopy, tak vám vyskakujú ďalšie také tie primárne zranenie kolena, ale sekundárne veci, ktoré potom až tak neriešiš, nemáš posilnené a proste vyskakujú ti svalové zranenia Áno, potom, to čiže kým sa ty dáš úplne 100% dokopy, tak to trvá strašne dlho, tak verím, že už, že už teraz je naozaj Mateo 100% fida, že, že pomôže Ružomberku výkonmi, golmi. Nedávno tu zaznela veta o tom, že by sme boli prekvapení z toho, akú má pevnú pozíciu Adrian Guľa. Má stále takú pevnú pozíciu Adrian Guľa. No evidentne áno. Oni mali síce teraz ten plán, že aby uhrali o, koľko to bolo, 12 bodov zo so 4 12 zápasov, bodov. majú teda po troch 7, čiže už to nesplnia. Ale zase myslím si, že po tomto stretnutí sa na samotného Adriana Gulu a nikto nehneval. On to sám povedal, že je to paradoxné, že s Michalovcami hrali otrasný ano. zápas a vyhrali a teraz mm -hmm. naozaj dominovali. Bol to, bol to taký ten starý dac, by som povedal, ale nepodarilo sa dať gól. Alebo teda viac mm -hmm. gólov skôr. A je zaujímavé, že Miro Káčer zasa sedel na lavičke. Napríklad. Mm -hmm. Že vyšiel do zápasu z lavičky, bola na ňom vidieť taká chuť, keď nastúpil, že tak ako Mira Káčera vlastne poznáme, že jazdí, odjazdí, to odbeha, odmaká, nevypustí súboj. Čiže vidíme, že nie je nejaký urazený na to, že nehráva a že keď naskočí z tej lavičky, tak je to ten kačka, ktorého poznáme. Ja keď som patral v Košiciach, prečo nie v zákonnej zostave, tam mi bolo povedané, že to je pre zdravotné problémy, že bol trochu chorý a Edugula to povedal v rozhovore ale tak tá choroba nemôže trvať nejako dlho a asi tiež si myslím, že tam je ten zámer, že trochu ho odbremeniť od toho, pretože on hral strašne veľa zápasov a, a koľko. Dva roky to je možno v Dunajskej strede permanentne, čo takto nás čaká. A, a asi, aj, asi aj ten káčer si musí na chvíľku sadnúť a oddychnúť, lebo už toho proste bolo veľa. A dostal šancu Vitališ, vidíš. Keby, a musím keby povedať, dal... zase, že Vitališ, Vitališ hral dobre, rozhrával štandardky, mal šancu, bol aktívny veľmi sa zapájal do rozohrávky, čiže, čiže akože Vitališovi nejako extra tiež niečo vytknúť až na ten volej, no teda, že to bola čistá pozícia, mal dať gól, trafil Žrť, ale inak hral, hral dobre aj Vitališ. A Christian Herz, myslím po tretíkrát po sebe v základnej zostave, dostáva teda príležitosť. Ale na krídle. Nie v tom krídelnom priestore. Áno, Marek to vtedy hovoril v tom štúdiu, že je to premiéra, to vtedy nebola pravda. On uh, už uh, v tom domácom zápase s Michalovcami, ako si ty podotkol, tam už hral na krídelnom priestore. A vlastne tam bola tá zmena, až keď prišiel Ramadán cez počas, tak ho Áďogula vlastne stiahol do stredu zálohy. Čiže na jednu stranu je super, keď máte hráča, že viete takto variovať. Na druhú stranu, povedzme si, nárojno nie je to úplne hercová pozícia. Na ktorú... Nie, ale, ale na, teraz, na teraz také krátkodobé riešenie je to celkom fajn. No. Ano, pri Má tam síce Ramadana, ktorý môže hrať na tom krídle, ale vieme, že aj ja ramadan je taký, že keď na tom krídle hrá, tak veľakrát spadá do stredu a je to skôr podhrotový hráč tiež ako krídlo, čiže v tomto prípade obaja sú vlastne podobní a paradox je, že vlastne v tomto zápase herca striedal, myslím, práve Ramadan. a mhm takže mal tam ano. vlastne dvoch stredných záložníkov na krídle, alebo teda podhrotových hráčov, povedzme, na krídle. A inak, keď hovoríš krátkodobé riešenie, tak vlastne herec hrá na pozícii Želka Gavriča, on tak aj ty ano. typologicky sa trošku na ňo podobá. No áno, Želko sa zranil dlhodobo, čiže, čiže teraz to tam nejako takto lepia. A ono je na tom krídle schopný zahrať aj Veselovský, ale taktiež je to podhrotový hráč, je tam schopný zahrať aj Vitáliš. Ale taktiež je to podhrotový hráč. Keď si teraz vymenoval túto peticu hráčov, tu je presne vidieť tej rukopy zaťagul, že akých hráčov on oblúbuje. Že on radšej ako typického krídelníka zoberie týchto, ja neviem, troch, štyroch hráčov, ktorých môže variovať aj do stredu pola a využíva ich v krídelných priestoroch. Lebo Veselovský to je CTRLC káčer. Ramadán, jak by dal? herc trošku je na typológia, aj postava, ale, ale princíp teristý. A ja som si všimol, že v zostave kola bol Konrad Gruškovský, ktorý áno, áno, začína dostavať dostávať priestor na pravej strane na úkor Vynikajú Pinta. Vynikajúco hral, naozaj. Akože podpora útoku, neviem, on dal možno trepnem, ale 10 alebo 15 centrov za zápas z tej právej strany a výdatne podporoval, bol veľmi aktívny, zvládal súboj v defenzíve, čiže, čiže Gruškovský je tam, tam bol absolútne právom. Ja som ho nominoval absolútne právom v tej zostave kola bol. Super, veľmi lobo... dobrý výkon. On mi príde taký roboko proste, že po tej čiare a No a my sme ho fond. videli stále hrať vlastne na krídle Aj. a v strede zálohy a tieto také pozície, len aby zalepil niečo. Ano, alebo teraz, teraz som, prvý krát, teraz, som ho teraz som ho prvýkrát vlastne v celom zápase videl v základnej zostave na jeho pozícii, na pravom obrancovi a teda naozaj kvalitný výkon. Hm? Ja teda na Margo extraklasy si poviem toľko, že som bol prekvapený, že sa nechal zlomiť na Dunajskú stredu a že išiel za guľom. Tak, tá myslím, že... Pozor, tá išiel z druhej ligy. Ale išiel z druhej ligy, ja presne. No, Vyšla už ja druhú sezónu druhej lígy. Ale ja som si myslel, že dostane šancu Niekde, niekde v Poľsku. Niekde v extraklase? Skôr vyššie, hm. áno. Pozor, zase treba podotknúť, že uh, aj tie platové podmienky v Slovenskej lige v tých popredných kluboch si myslím, že... Sa dajú rovnať Polsku stredu, stredu tabulky, môžeme povedať. Presne tak. Povedať. A, ale, ale top kluby naše, to je Trnava Dunajská, Streda a Slovan. Ale v spojitosti s Dunajskou stredom mi to napadlo, že uh, pamätáme si, tiež sme na to trošku pozerali, že Janoš Hán niekedy išiel do Dunajskej stredy ano. a dával ten rozhovor, že m, padla tam nejaká taká otázka, že či sa snaží o reštart kariéry, ale nejaký reštart. že ja som prestúpil do lepšieho, že ja idem ano. ako do Dunajskej stredy. Čiže aj tu sa bavíme o tom, že už proste sme v dobe, keď chvála Bohu, si zaklopme, že naozaj tie naše top kluby sa vedia rovnať, povedzme, tomu lepšiemu priemeru v zahraničí. No, tu na okolí. Na okolí. No, no, tak som to myslel samozrejme. Lebo samozrejme, aby sme boli zase úprimní a objektívni, tak Legia, Varšava, Lech pozná Rakú, Českopola a podobne sú, čo sa finančných možností týka, úplne inde. Iná galaxia, ale zase vieme, že aj inú galaxiu tu máme aj my. Jednu, Platovú. No, môžeme ísť ďalej asi. Napríklad Zlatomorovský výhon a podobne. Bol si tam? Bol som tam. Poď. Poďme rovno na zápas. Ja musím povedať jednu vtipnú vec hneď na začiatok, že... Mi, že Fernando Torres. To je jedna vec, ale prišiel, prišlo mi taktické rozostavenie a pozerám Renopar aj na hrote útoku, hovorím to, to, si, to, to, je, to je čo za kokotinu, že proste to sa mi nezdá tak. Tak som normálne nabehol medzi šatne prvého koho som chytil z podbrezovej hovorím mu prosím ťa, vieš mi k tomuto niečo povedať, uh, uh, tu musíš trénera sa opýtať. tak opýtam sa trénera, však žiadny problém, tak hľadám trénera nikde, vieme, že z nemá problém o týchto veciach sa baviť a ja našiel som ho na lavičke, uh, hostujúceho celku, priamo na ihrisku, tam tak sedel a hovorím mu trénerko, že viete mi k tomuto niečo povedať a tak... Uh, sme teda dospeli k tomu, on mi to samozrejme vysvetlil ten zámer, že vlastne Renopara je na pozícii desinky a teda dvaja útočníci Aj. hrajú teda na dvoch útočníkov, chcel to preustiť a on sa hlavne bál toho, že po tom zápase so Žilinou mu to bude celok zo Zlatých Moravec hrať dlhé krížne lopty za tých krajných obrancov, ktorí radi podporujú útok a chcel proste si to poistiť v strede. A ja mu na to hovorím, že šak, OK, že on síce bude hrať na desinke, ale zase on tú loptu zakryť vie, možno nejaký gól a na to sa trenerskú hravi zasmial zasmiala. Hovorím, že ten, že dá gól, že, že ja som to povedal aj Renovi na tréningu, že ten, kým dá gól, ja prídem peši do Prahy. A potom prišla 55. minúta v zápase a Reno Paraj dal gól a ešte taká zaujímavosť, že on dal v lige tretí gól druhý proti Zlatým Moravciam a naposledy sa presne golovo presadil proti Zlatým Moravciam. Tam by som to ale úplne nepovedal, takže sa golovo presadil, pamätáte si ten gol, nie? To bolo... trafil na čiare a odrazilo Hej, sa to To do bolo brány. také hrozné počasie, áno, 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 mokro áno. strašne. To bolo, myslím, že prvé, prvé jarné kolo. A mne sa ti zdá, že tam hral v zákane zostave. vtedy sa okolo toho zápasu tak strašne veľa hovorilo mladý Faško. Áno, tam sa vtedy tak stredo, Ivan Galát, Červený áno, Mercedes podobne tam, a tam padali. Tam odkopával vlastne, myslím, že to bol Čonka, že odkopával z čiary loptu a trafil paráč čo stal rovno pred ním a odrazil sa do obrany. <laughs> Takže teraz sa už prezentoval naozaj gólom a keď si hovoril o Zlatých Moravciach, tak tu musím rovno pokračovať. Eko to je za mňa najsmutnejší príbeh celej ligy, pretože oni zase hrali dobre. Oni prvý polčas si to proste s Podbrezovou na rovinu rozdali. Ešte bol ten terén dobrý, nebolo to tak podmočené, sumoch výborný v krydelnom priestore, 2-3 momenty tam a také úplne nezmyselno, petičkou si na polke obhodil protihráča a ja som ho pozeral, že či, či som fakt v Zlatých Moravciach. Čerepka je hrá celkom dobre v strede pola, Kajomondek z opačnej strany aktívny. Musím povedať, že to, čo si ty hovorilo Braňovi Slúkovi sa potvrdilo, že ostal som aj ja taký trošku sklamaný, že nie je to ten Slúka, ktorého si pamätáme mm -hmm. zo Žiliny. Naopak, klobuk dole pre Matúša Čonko so samom súlom, ako sa zhostili tej stoperskej pozície aj v tomto zápase a prvá strela na bránu spod Brezovej, uh, Chris Kabongo, 41. minúta, to hovorí proste o tom, mm -hmm. že, že te, tie Zlaté Moravce hrali dobre a chalani dajte si štatistiku rohových kopov 7-6. My sme videli proste 13 rohových kopov v prvom dejstve, nič z toho tie zlaté moravce nedokázali vyťažiť a aj na tej štatistike tých rohových kopov je úplne krásne vidieť, ako sa otočil ten zápas, pretože prvý polčas bol teda 7-6 a celkový rohové kopy 79. Hmm. Po zmene strán prišli tie zlaté moravce, ktoré prišli do zápasu s Michalovcami do druhého dejstva. Tam nebolo nič. Podbrezová nastúpila. Prepač, chcem iba nadviazať, to je presne to, čo si povedal hneď na začiatku a teraz sa k tomu zase vraciaš. Uh, na začiatku sezóny sme boli nadšení z toho, ako zlaté moravce hrajú v podstate počas celého zápasu. Áno, nedávali góly, vôbec si to, potvrdzujem to aj znova, ukazuje to aj tabuľka výsledky. Jasné. Ale teraz sa to začína už meniť na zlaté moravce na jeden polčas. Áno. Je to tak, už, už ja... to nie je tých 80, 85 minút. Už to je 40-45. Ale ešte niečo prišlo v druhom dejstve. Taký malý Zábles geniality, ale proste prišlo to už v čase, keď si povedzme na rovinu, že bolo po zápase. A tu chcem povedať jednu vec. z hravy to často hovorí na tlačových konferenciách, že oni sa práve chcú rovnať so Trnavou, s tým Slovanom, s Dunajskou a že im v tých konfrontáciách chýba to, že, že tie skúsené mužstva si vedia na to počkať. A Podbrezová práve toto ukázala v tom zápase s tými Zlatými Moravcami, že oni si na tie góly počkali. Oni prvý polčas nechali tie Zlaté Moravce utočiť. Ja, ja, nehovorím, že to bol taktický zámer. Tie Zlaté Moravce hrali naozaj výborne. Ale po zmene strán, jedna vec. Taktické rozostavenie. Uvoľnil stred pola, stiahol Bakalu, prišiel tam Riduon Sanusi a začali hrať zase na ten ofenzívny trojlistok. to. to behom troch minút mala podbrezová viacej príležitosti ako za celý prvý polčas na začiatku druhého dejstva. A vlastne Reno Paraj dal taký gól, že naviezol loptu cez v pola, kde už teda nebolo od toho hráča podbrezovej viac, kde teda logicky, ak upracete svojho hráča, nebude tam ani super, to už máte dvoch mínus zo stredu. Tým pádom tam bola voľnejšia cesta, Paraj to pekne prestrelil a v rozmedzi dvoch minút padol ďalší gól Patrik Blahut, inak musím povedať, že výborný výkon v tomto zápase a ja som si normálne preteral, či, či je to ten Patrik Blahut, ktorého si ja pamätám z Pohronia, pretože je až neuveriteľné, na to, koľko málo príležitostí si on dokáže za zápas vypracovať, Dobre, ok, niektorí hráči sa nedostanú ani do dvoch šancí. Ale že na to, dokoľka tých situácií sa dostáva, má celkom solidnú efektivitu a pamätáme si ho z toho pohronia, že tam to nebolo úplne ideálne, čo sa týka tej koncovky. Takže ja som z Patrika Blahuta milo prekvapený aj to, ako dostáva príležitosť. Si zoberte napríklad... Či on čakal na prvý ligový gól viac ako 50 zápasov no? ako ofenzívny hráč. A teraz, teraz má 4 góly na svojom konte v lige. No. Čiže za 14 kôl. Takže evidentne je vidieť, že sa rozohral do pohody a že v Podbrezovej stavili proste na to, že si zobrali hráčov, niektorých, ktorí možno nie sú na prvú vyslovene futbalisti, playmakeri a, a, výborné individuálne kvality, ale proste presne ten Paťo je ten, ten roboš, ktorý ti tú hlavu dá dole a bude proste jazdiť 90 minút, pokým neodpadne na tom ihrisku. A to je presne to. Hlava dole a hra si svoje, že výrazne zjednodušil svoju hru. Áno. Nie je na ňom toľka ťarcha, ako v tom, uh, ako v tom pohroni. Zapadol do systému, hrá si to svoje a vyzerá to fajn. A a to je dôležité, čo som chcel povedať, že on hrá vlastne na úkor sama ďadka, čo sa hovorilo, že to je vychádzajúca hviezda Podbrezovej, už sa tam skloňovalo Taliansko séria A, kam by mali z tento hráč v Podbrezovej hráva na namiesto neho. Čiže to hovorí o tom, že naozaj hrá teraz vo veľkej pohode. A musím povedať, že dobrý ťah bol aj poslať Galčíka z lavičky, pretože ten tam presne tých 30 minút v tom priestore robil problémy s Latimoravcem ešte na tom trávniku. A hovorím, Zlaté Moravce sa začali dostávať zase do zápasu, už keď bolo zastavu 2-0. To, čo nedal Patrik Míč, keď si ty povedal, že proti Spartaku mu to, mu to, padlo na vajcia, tak toto bola proste, že 100% na pozícia, samozrejme, znovu, o to sa to ľahko hovorí. Ale všetko spravil dobre, obišiel Ríša Ludhu, položil si ho na 16, pred ním celá brána, ešte Marek Bartoš sa mu tam hodil pod nohy, ale on keby ju trafil len o 5 cm viac doľava, tak to nemá šancu Bartoš chytiť. Trafi tyčku, to je proste zákon schválnosti Zlatých Moraviec. A pýtal sa ma jeden fanúšik, že, že čo si myslím, že, že je zlé v Zlatých Moravciach. Ja si môžem povedať to, čo tu opakujem. Každý ale ale m, že, čo by mali zmeniť, že ak by teraz prišiel ten nový trener a ja ti mám taký pocit, že ak sa tu my už, už to môžem tak povedať, že dlhé roky bavíme o tom celom systéme, kto vypadne, nevypadne a tak ďalej, že, že ja mám pocit, že sa tie, sa tie tri posledné sezóny, že teraz Vion keby proste zobral Galáda, asistenta Galáda a 11 z Galádov základnej zostave, tak ja si myslím, ja, mám taký blbý pocit, že na nich to za 3 roky teraz celé padne, že, že, že to šťastie, ktoré si vybrali, keď bol COVID, to šťastie, keď sa nevypadávalo, zápas s Prešovom, že ja mám taký blbý pocit, že, že vidíte, teraz išli do futbalového trénera a stiahli si veľa hráčov, ktorí majú žilinské pozadie, ktorí ten futbal vedia hrať a a nestačí to evidentne. Tak po tých sezónách, Kúska šťastia sa ukázalo, že to nedomohla prežiť ani Senica, ani Nitra, ani Pohrone a nedá sa na veky, ne veky takto na hrane žiť ani v Zlatých Moravciach. Byť tie podmienky sú tam podstatne lepšie ako v tých predošlých spomínaných kluboch, Jasné. Áno, to bol neraz poriadny cirkus. A hlavne treba povedať, že konštantné, že oni dlhodobo nemajú nejaké problémy, že majú povyplácané veci. Že, že majú, oni sa stále, ak sa to hovorí, sa prikrývajú takým kabátom, na aký majú, ak sa to mm -hmm. hovorí. Ale ja hovorím, že nedá sa to väčšie, však si zoberme, že do Ligy postupili v sezóne 2010-2011. V sezóne 11-12 skončili ako nováčik 6. To bol dlho na ten ich najlepší výsledok po trénerom Jarábkom. Potom 12-13 boli myslím, že u 8 a od sezóny 13-14 proste permanentne bojo záchranu s výnimkou jednej jedinej sezóny a to teda 2021, kedy Benjo ich vytiahol na 5. miesto. Ale inak to je permanentne rok čo rok boj o záchranu. 10. miesto, 9. miesto, jedenkrát sa 8. podarilo, ale proste toto je non-stop dookola. A už teda posledné 2 roky už to bolo tak, že 21-22 mali šťastie, že Senica a Sereď skončili, čiže skončili na barážovej priečke, ale baráž nehrali. Uh, inak by sa stretli s Banskou Bystricou inak. A v minulej sezóne teda barážová priečka, ale zvládli tú odvetu doma s Prešovom. No a teraz vidíš, že tretí rok za sebou to je tak, že, ja to, že ta, majú na mále. Tak by som to popísal, že im chýba ten taký ten skalický efekt ten, že s tými z dola vieš povyhrávať a keď si stále na tom 7., 8., 9. mieste, to nemusí byť až taký problém, keď nie, sa s tebou je. na tom mieste v podstate počíta a nie, nevyzerá to tak, že proste máš len šťastie na to, že vždy do tej ligy príde jeden alebo dva kluby, ktoré sú proste v prdeli. Včera Lácom Molnár mi povedal dobrú myšlienku, že Košice, 9 zápasov, 9 prehier, že... Jaké je to pekné, keď ti e, ďalšie mužstva nedovolia vypadnúť. Aj. No, to, a no, Áno, to že je pravda. Že ty si 9 zápasov po sebe prehral a nie si posledný. A, a ešte mhm. relatívne, keď sa pozrieš na tú tabulku, si v pohode. No, no. Už, už ani nie, 2 body pred Michalovcami už to nie, nie je až také v pohode, ale, ale hej, no, tu máš... Dobre, ale ďaldu. 9 prehier, vieš, že dáš si to do kontrastu a no. potom, že si desiatý. No, som desiatý a 9 zápasov po sebe som prehral a 9 zápasov po sebe som vlastne ani nesial na body. Aby som nejako uzavrel ten zápas, tak zlaté moravce teda začali hrať už keď bolo 2-0 z pohľadu hostí. A jedno jediné také pozitívum na samom závere toho stretnutia, že Samuel Hodur zažil premiérový štart. Aj dostal do šance. Dostal sa do šance. Mal tam 2-3 momenty také, že tam zadrbal, že tam išli do takých dvoch protiútokov Galčík, ale ja som to stále hodnotil tak pozitívne a hovorím, že je vidieť na ňom, že prečo dostal tú šancu. Je to kapitán 19 v Zlatých Moravciach. Trénuje, dva týž- trénoval 2 týždne začkom a ja som toto len vítal. Na tom Chalanovi bolo vidieť, že niečo vie, že, že má myšlienku, nechcel sa zbaviť len tak lopty, čiže a v 83. minúte mohol byť aký frajer, že on nastúpil v 62. po 20 minútach, ešte stále vekom dorastenec dáš prvý dve, 2005 ročník dáš, dáš prvý ligový gól, takže ak majú zlaté moravce takto živoriť, tak určite nech tam hrajú nejakí takíto chalani. No, tak s nimi to nezachráni, ale, ale bude fajn, keď dostanú šancu. Určite, určite. Dostanu ako... šancu. Pokračuj. Za mňa nesklamal, nesklamal tento chlapec, si myslím. Ukázal veci, na ktorých treba pracovať, ale myslím si, že to bude pre neho taká, taká, hodená rukavica. A aj v tom rozhovor, čo robil vlastne kolega Paloborkovič, bolo vidieť, že to má v hlave upratané. Mm -hmm. Že vyzeral taký, taký pokorný a, a že si neuvletí. Tak dúfajme, že, že mu to vydrží. A je to taká halus, nie? že Zlaté Moravce vlastne... Všetci nemusíme to aj nejako bližšie rozberať, všetci vieme, kto je samovotec. Áno. Ivan Odúr, ktorý teda bol zapletený v afére a vieme, že už Zlaté Moravce raz dali šancu inému takémuto známemu menu. Vieme, že za Zlaté Moravce má ligový štart Sebastian Rák. Áno. Áno, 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 vlastne jo. <laughs> takže... <laughs> takže očistujú tie mená v Zlatých Moravciach cez deti. No. no. a druhá vec, uh, vieš, Vlado Cifranič vlastne po zápase povedal, no, že, k tomu, že to je, najskôr k tomu, že po zápase povedal, že to vlastne je smola už tie zakončenia. Ja už neviem, či mám veriť tomu, že to je Smola, keď to je 14. kolo a oni majú 7 strelených gólov. Hmm. A to 4 dal, dal Kajo Mondek. 4 dal Kajo že či je to Smola, alebo fakt to, čo hovorím ja, že tam je proste nekvalita. A to 4 dal Kajo Mondeck a teraz Kajo, keď to počúva, a čo, ja som niečo menej? No. <laughs> Nie, ale že, že, on dal viac ako 50% <laughs> gólov. Však on dal viac gólov, ako všetci ostatní hráči v kadri dokopy. Áno. <laughs> lebo tam dali po jednom góle ešte Čerepka <coughs> z penalty, jeden gól dal Rišonať a jeden gal, dal Mirogo, no to je všetko. Ano. A potom 4 góly Kaja Mondeka. Čiže ja už ja si nemyslím, že toto už je, že smola, aj keď dobre tam míčo, ale aj to proste, však to je 1000% šanca, on trafi týčku, takže to, to, už nie je podľa mňa o nejakém, nejakom, šťastí, to je proste nekvalita. Ale to je presne to, že ako sa to víkend po víkende, že hovorilo sa, že mali smolu z navol, tak tu potom sa to potvrdilo, že to asi nebolo úplne tak. No. Myslím na tú tyčku. Na minči. tú tyčku, no. A... Dobre, už poďme k pozapasovému rošambu, čo sa tam udialo, tak vieme, že Vladimír Cifranič vlastne na tlačovke po zápase oznámil, že končí ako tréner Zlatých Moraviec, lebo že mu bola pred zápasom daná táto podmienka od majiteľa klubu Williama Ondrejku, že keď ten zápas nevyhrajú, tak končia. Uh, Vlado Cifranič to teda tak odprezentoval na tlačovke, okamžite vyskočilo uh, aj od jura vlastne uh, meno nového trénera ja som teda s Norom v nedelu volal on mi povedal, že naozaj v kontakte sú ale viac mi k tomu povedať nemôže uh, na to vyšla vlastne správa priamo z klubu od Vionu tlačová správa o tom, že Vladimír Cifranič na teraz zostáva zatiaľ tréner a ja sa pýtam na čo je to dobré toto na že, to, aby sme my mali robotu. áno, že na čo je to dobre toto robiť teraz, že, že, vlastne Vladimír Cifranič nekončí aspoň teraz a zakrývajú to, hm, ide reprezentačná prestávka, majú teda zasa tú ideálnu možnosť na výmenu trénera. Hamšo hľadá aktuálne a, informácie, teraz pred minútko som a ja hľadal, nemám nič. A ja som pozeral nie, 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 Twitter, nie, nie. hej, a ja som pozeral, že či to tam už nebude. Ale... Toto, toto tu robíme s telefónmi. Toto tak, stále ale... aktualizujeme. Je pondelok, to je presne prvý pracovný deň po víkende, keď sa všetci v klube stretnú a deje sa nejväčšie veci a my to tu musíme proste refrešovať. Hm. Nie vždy. Máš hm. na zvola. Ja Zvolo pozera... si na korbačík. Zvolo objednáva materiál <laughs> zo zazrivej. <laughs> nie, tak ja väčšinou pozerám Twitter, keď som na telefóne, že či niečo nám nevyskočí nové. nové, ale, ale... Však vďa, vlastne vďaka tomu som vedel o tom Ďurišovi ale komplikujú nám robotu a proste je to také celé, mne to príde vtipné, že vlastne tréner vám na tlačovke oznámi, že končí, lebo mu to pred zápasom povedal majiteľ klubu a vlastne na druhý deň sa dozvieme, že oni si to zanalizovali a vlastne tréner ešte stále nekončí, aj keď už vieme o tom, že je nachystaný nový tréner, s ktorým sú v kontakte a ktorý by to mužstvo mal prebrať, Norbert Hrnčár, takže... A to je... a ešte, no Hamšo, povedz to ty, to je tvoja info. Povedz to alebo však ja to poviem, ja som len teda chcel doplniť to, že z Volo včera robil ešte magazín a dokonca v športových novinách na Markíze sa riešilo teda to, že keď už sa pustila nejaká informácia, že teda cifranič končí, tak podľa toho stanoviska na Facebooku zase teraz, aby nevyzerala televízia, že to nejako konšpiruje, tak zase to museli uvieť na pravú mieru, že trénerom stále zostáva cifranič, a ja som nejako sa snažil prísť k tejto veci a ja som mal. Sekundus, že to nie je konšpirácia, keď to tréner sám to povie na tláčku. Ale vieš... že aby to nevyzeralo tak. No. Vieš, lebo proste potom aj ty vyzeráš zadebila, že to povieš, a ja som to potom A ja som sa tak potom cítil, lebo sme to v pracovnej skupine ohľadom teda lígy riešili, a ja som mal informáciu, že proste toto je týždeň hotová vec a že tam sa naozaj čakalo na tento zápas a potom dokonca, že už bolo prezentované hráčom, že pondelňajší, teda dnešný tréning má viesť Norbert Hančár. A druhá vec je, že ja som vlastne dva týždne dozadu dával rozhovor pre flash Score, v ktorom som e, povedal, že Vion sa bude pozerať po novom trénerovi, tam som to ja trochu zle sformuloval, mal som tam povedať, že by sa mal pozerať po novom Aha. trénerovi. A bolo mi vtedy, prišla mi vtedy správa, teda priamo z Vionu, že odkiaľ mám takúto info, že oni cifrovi stále veria. Prešli dva týždne a my sa dozveme, že oni už vlastne týždeň sú v kontakte s iným trénerom. Takže... Zákon schválnosti, dnes nič, zajtra, ja neviem, no. nejak, Ondrej smetana za Česká. Ale... Uvidíš, <laughs> <stretnul. Ujdeš>, uvidíš. <laughs> podajú kľúčky. bože. A ja zase si myslím, že to iba... Neš... Ako poznám Mareka a tú jeho komunikáciu s tými trendami, ktorých tam teraz mal, že je to proste iba nešťastný výsledok toho a nešťastné význenie toho, že možno iba sa chcú normálne medzi štyrmi, možno šiestimi očami proste porozprávať, A, nemáš a cifraničovi Pred zápasom, a to vieš. To je presne, alebo keď mu to povieš, tak aspoň kámo nechod s tým vonku. Áno. Vieš, a takto, no. Kameň urazu bol ten, podľa mňa, že Cifranič, aspoň čo som ja teda o ňom počul, že je taký ako férový chlapík a proste, že on to povedal. Že Toto no. mi bol no, moja, no tak... a to, toto si myslím, že oni sú všetci, všetci sú kci, si chcú ísť akože v dobrom naproti, že sú aj ochotní prijať tú uh, samotnú realitu toho, že by tam skončil, že si proste pondelok no. dnes alebo možno zajtra sa stretnú ide asi, díky moc, podajú si ruky, len proste to vyznelo jak trošku ten spomínajúci bordel. No a teraz iba zo, zopakujem vlastne, včera to Lácom Molnar povedal uh, v magazíne, keď sme rozoberali Vion, že zasa všetka čest tomu, aký futbal hrajú, že baví nás to aj komentovať. Uh, na druhej strane on im dal zapríklad práve tú skalicu, že skalica no, baví nás nejako strašne skalický futbal? Nebaví. Ja musím. Hrajú pragmaticky, vieš... To k tomu sa dostaneme? Vieš, my sa, <laughs> sa... dostaneme, lebo včera hrali naozaj dobre. Áno, aj a, do Áno, áno, ale že hrajú ten pragmatický futbal, že aj my ako komentátori to akože nehaníme, lebo, lebo vidíme, že hrajú na čo majú, že taká je tá kvalita a vieš si tam nájsť veci, že oni sú defenzívne dobre pripravení Jasné. a podobne, že vieš si tam nájsť tie veci, ktoré v tej skalici vieš vyzdvihnúť. Presne tak. Ale túto vyzdvihuješ to, že hrajú pekný futbal a majú tri body. Hmm a za 14 kôl nevyhrali a dali 7 gólov. Čiže... A to sú tri remízy ešte. To sú tri remízy, no. Mm -hmm. Čiže toto je presne to, že vy keď chcete hrať o záchranu, a, a už reálne, nie že chcete, však nikto nechce hrať o záchranu, ale reálne hráte o záchranu, tak, akože sorry, tam sa nehrá na pekný futbal. Ja to... Tam sa nehrá na pekný futbal a Skalica je toho krásnym príkladom. Má krásnych 19 bodov, je úplne v pohode, v strede tabulky. Napriek tomu, že aj túto sezónu ich viacerí odpisovali z expertov, čo som videl, my sme sa od začiatku bavili o tom, že Skalica bude zasa niekde okolo 8. miesta experti niektorí, čo viem ich zasa typovali ako hlavného kandidáta na vypadnutie, ale proste Skalica si hrá ten futbal, na ktorý má kdežto Vion hrá futbal, na ktorý nemá a preto je v tabulke tak ako je keby hral Vion pragmatickejšie čo podľa mňa s Norom Hrnčárom príde, tak tie výsledky môžu byť o čosi iné dobre, už to nebude tak krása ten okulahodiaci futbal, ale to teraz Vion ani nepotrebuje hrať ten taký futbal Je to tak a keď si hovoril o tých výsledkoch tak z pohľadu Zlatých Moravec je, je, je strašne dôležité, aby to išlo na úkor. Na úkor proste toho, toho, aby to dobre vyzeralo a samozrejme pre nás komentátorov je to lepšie pozrieť si dobrý futbal, ale, ale na to Zlaté Moravce teraz nemôžu pozerať a keď si zoberieme, že tam máme Balaja, ktorý ešte nedal gól, tak, tak práve pri ňom by mal svietiť ten výkričník toho účelného futbalu, že proste tu je hroťa, ktorý ti bude stať 16 v boxe a čakať na tie lopty a, a zrážať sa tam a všetko tomu podriadiť. A myslím si, že Noro z pohľadu tej Genezie ak sa tam tí tréneri menili v poslednom období v Zlatých Moravciach, vydávalo logiku aj z toho, že on je z Nitry. Nitra Zlaté Moravce je to veľmi blízko. Pamätáme si, že... v V Michalovciach to mal také komplikovanejšie s rodinou, no. Často, často pán Andrejka sa snaží siahať po tých terénoch, ktorí aj z okolia pochádzajú. Takže ako dávalo by to logiku? No, dávalo a hovorím, že, že takto, keby sme pokračovali ďalej, tak máme mužstvo z s pekným dojmom, ktoré nám na konci sezóny vypadne s tým, že spraví 10 bodov no, no. za celý ligový ročník, tak teraz tam tie body možno budú pribúdať, keď ten Noro naozaj tam začne hrať pragmatickejší futbal. Vieme, že Noro to vie vystávať od defenzívy a ani v tej ofenzíve to nebýva pod Norom márne, že má tam tie svoje systémy. O, vieme, že Noro má veľmi obľúbené tandemy krajných obrancov s krídelníkmi, takže... Myslím si, že, že Noro, Noro v tejto situácii Vionu dokáže pomôcť. Aj keď no tak s tou ofenzívnou kvalitou sa budú boriť asi aj ďalej, ale, ale ako hovoríš, stále je tam Balaj, stále je tam Kajomondek a, a nejaké tie góly tí hráči dať môžu. Uh, nikto nečaká od Balaja 10 gólov túto sezónu, ale keď dá 4-5 gólov, tak to Vionu veľmi pomôže. Súhlasím. A išlo by o ďalší klub v lige, v ktorom by hrnčár pôsobil. Teda bola to Bánska bystrica Miava, Rúžom Trenčín, Trnava, Michalovce. Už. A Karvina ešte. Ale myslel som v lige. Ano. Slovenskej. A ešte k hrnčárovi, čo som chcel. do nedávna Fortuna Liga ako Fortuna Liga. Hej. Mhm. <laughs> tak, presne. Asi môžeme ísť. Z... Jaj, a týmto som chcel vlastne premostiť na zápas Banska Bystrica. No áno, tam som chcel ísť. No, no, no. Po prvé, asi budeme chcieť trošku zrýchliť. A Veď... myslím si, že toto bude taká, že povinná jazda. Veď zrýchlime to. A... V zápase, v ktorom ste typovali, že 68% fanúšikov si myslí, že sa Mario Aux stane trvalým trénerom tu kli Banskej Bystrice. Toľko k anketám na Spotify. Oh, ne je trvalý. a <laughs> tak vtedy, vtedy to bola otázka toho, či fakt, akože to je už zodpovedaná trénerská pozícia na trvalo, lebo áno, stal sa vedúcim trénerom, ale už sme, riešili sme aj vtedy to, že vlastne je to také, že jednou už nohou teraz, na Prahu. Teraz sú také konšpirácie, lebo tam bol na zápase Peter Hlinka, hmm. ale nemyslím okay. si, že tam dojde k nejakej zmene, že tam ten Mario Aux minimál, akože keď budú výsledky, tak sa s ním počíta minimálne do konca sezóny, si myslím. No, no, Petra Hlinku som videl aj na zápase v Dunajskej strede. Čo Kukus? S, s Michalovcami. Takže to... Podľa mňa teraz len obieha kluby a využíva ten voľný čas, aby, áno. aby videl. Ale skôr mi to tak prišlo, lebo aj, aj sa tam bavil s nejakými ľuďmi, že nehovorím, že vyslovene teraz robí nejakú uh, kariéru agenta, ale, ale možno vie, že, že typológie hráčov si zistuje a tak, že možno nejaký scouting do budúcna. A čo sa týka zápasu teda Vánska Bystrica Michalovci, ja som chcel nadviazať tým, mali sme to včera aj v magazíne, že teda dorovnal sa nám negatívny rekord v lige Áno. Michalovce a Vion. Vion nezvýťazili ani v 14. kole, čo je teda najviac, ako to bolo v sezóne 2007-2008, keď Senec zvíťazil až v 15. kole, čiže... Čo je zaujímavé, Senec neskončil posledný v tej sezóne. Presne a toto musím povedať, že tak s úsmevom hodnotil Marek Ondrejka, pretože som sa s ním krátko bravil pred zápasom a on mi už hovoril taký nešťastný, že naozaj že tá hra je dobrá, vidíš to, že vieme hrať dobre, ale, ale čo z toho? A ja mu hovorím, Marek, ale dneska musíte vyhrať, lebo už máte aj negatívnu sériu, môžete sa zapísať do histórie a hovoril, povedal som mu o čo celé ide Marek Ondrejka. A koľka ty skončili? Desiatý, no vidíš? <laughs> ale, ale je tam taký výkričník, že ano. oni skončili desiatý, ale zmizli nám z ligovej mapy, lebo v sezóne 8-9 od nich kúpila licenciu Dunajská ano, streda. Áno, áno, tak ako hovoríš. Takže... Michalovce a Zlaté Moravce, ak nechcete byť na Wikipédii, tejto negatívnej štatistike musíte ďalšie kolo vyhrať. A no už tu, tam sú. No už tam budú, hej. Ale no, ak sa chcete osamostatniť. No, osamostatniť. Teraz sa stále môže brať, vieš, že ten prvý rekord. Teda ten... Nie, nie, tam oni príbudnú, neboj sa. No dobre, ale a tá Senica tam nepatrí, lebo ja som tiež našiel. Senica že... vyhrala v 14. kole vtedy. Ale na Flash skôr je 15 v 14. kole vyhrala so Žilinou. Ja som to Sami, posielal aj do skupiny, potom si to ano. pozri. Čiže, dobre, je som to som jedno, smakadnú, prvý rekord do 2007-2008, pritom zostávame. A... Neviem, či... Uh, nie som si tým úplne istý, ale neviem, či... Ne, asi nie. Že tam bola dohrávka so Slovanom, ale to hrala Nitra tu dohrávku. Idem to pozrieť, ty za hovor. Takže v ďalšom kole proste už musia zvíťaziť, tým pádom to logicky nahráva k tomu, že... Ale keď sa pozrieš, s kým hrajú... Tým pádom to logicky nahráva tomu, že Michalovce teda nezvíťazili v Banskej Bystrici, čo je? Nechcem povedať, že prekvapenie, ale Banska Bystrica zvíťazila doma. Áno, áno, druhýkrát v sezóne. Druhýkrát v sezóne a hovoril o tom vlastne aj Uhrinčať po zápase so Slovanom, že už to nejako musia zlomiť, takže sa im to podarilo. A celkom sympaticky, že vlastne lec do základnej zostavy po dlhej dobe David Depetris, ktorý v ten deň, myslím, aj oslavoval. Áno, to v deň narodením dal gól. V deň narodením dal gól, otvoril to skôre zápasu a v taktickom rozostavení na pozícii takého stredopoliara až ľavého krídla, čo mu úplne neverím, že to tak v zápase bolo a Musím povedať, že veľmi dobre sekundoval Polievka, ktorý vlastne pripravil dva góly z troch, Rimarenko, ktorý dal dva góly a evidentne to, čo tu robíme na Margo Hráčov z Banskej Bystrice takmer týždeň čo týždeň. je pravdu máš, tá Senica naozaj vyhrala v 15. kole, takže aj Senica ten rekord ano. vyrovnala, tak na ňu sme včera zabudli. Ja, ja som myslel, že ty si to videl v tej skupine. Mm, mm. Vyhrala v tom 15. kole až no. Ale pozri sa, ono sa to dá povedať, že sa zobral proste ten prvý výsledok. To z 2007. 8 no, mala tam byť aj Senica, to je moja chyba toto. Môžeš zreditovať Wikipediu. Bol som v sezóne, bol som no. presvedčený, že v 14. kole vyhrali, ale v 15. Hej, vtedy no. 4. Tedy nevyhrali 14 kvôli koľko kole. Potom vyhrali 4-1 zo Žiliny. No, no. A to pritom v prvom zápase dostali od Žiliny sedmičku v tej sezóne. Je, to je... Taký je fotbal, jak sa hovorí. Pánska Michalovce, poď. No, však, o, o tom hovorí. Tri, góly padli, hovorím, chválim Polievku s Rimarenkom a D. čiže budúci víkend nič moc od vás. A, inak, a nedal gól. Všetko to boli oslavenci, lebo Maťo mal menej Áno, áno. A, až, a Polievka nedal gól, takže šmatlak Ten, ten prihrával na dva. asistencie. To zase... je jedno. Góly, góly. si zase vylepšil. Tento podcast má isté štandardy, mali páni. Ale pozor, polievka má 8 plus 6. Sám si, sám si hovoril, ako Čonka nahral Parajovi, hej? No. Takže tu asistencia nič nestavená. <laughs> Imarenko 6 plus 3, tiež dobré čísla, tie dva góly mu pomohli. A... Ako ja vám poviem tak na rovinu, že ten výsledok, aj ten priebeh zápasu bol presne taký, ako zodpovedal tomu, čo sme podľa mňa očakávali. Že nejaké obrovské prekvapenie, Michalovce prišli zase, chceli byť s tou pozornou defenzívou, čakať na nejakú chybu, snažili sa hrať do tela tým Bystričanom a čo, tak Matúš Marcin Gól, to, to, si, to si ty môžeš vychutnať tento záver hodnotenia ja, zápasu. Čo, ja už mám posledné týžde takú dilemu, že... Uh kde to chlapec skončí? <laughs> zober 14 kôl na to, že Michalovce sú v tabulke 11, tak 5 gólov je veľmi solidné. Áno, solidná to týka. je solidný nástroj, to si zoberte, že to majú s výnimkou Alexandra Čavriča najlepší hráči v Slovane. Strelecky. Strelecký. Teda odskočil Barsegian, ten dal áno, 6 gól, ale strelec Nino Marčeli. Zoberme, gólov. že Skalica má 4 dvojgólových strelcov, ano. Košice 2, že vo Vione vlastne štvorgólový monde Mondek, ale inak nikto že naozaj, a Rúžomberok taktiež do Monkoža, Gerec po tri góly, tak akože 5 gólov Matúša Marcina je veľmi dobrý nástrel. A môžeme ešte pozrieť, že koľko dali Michalovčania celkovo? 10 tuším. Tak to je ako tiež, slušné. Ja, 11. 11 no. To je tiež celkom slušné. Uh, tam je ale tie, že Matúš dal 5, čiže skoro polovicu gólov. Gino Van Kessel dal 2 a zvyšní strelci majú po jednom. Jaký by je... mal nástrel, keby nezačal sezónu na pozícii ľavého brancu. Uh, tam má po jednom góle vlastne má dva góly ešte dal Adekunle, ale ten dal obav jedno zápase. Jeden gól má Danopavouk a a, a, a. Ale, a jeden gól dal Saša Marianovič. Ale Adekunle je evidentne asi zranený, lebo znovu chýbal v zápase, aj, Môže aj v súpiske. A znovu dostal... Pardon? Znovu dostal príležitosť v bráne Matoš ružinsky. Mm -hmm. Takže vyzerá to tak, že... Benji Sára si na chvíľočku odpočinie a, a, a viac príležitosti teda začne e, zbierať Ružinský, ktorý najmä teda z môjho pohľadu v tom zápase si, s tým Trenčinom si zastal svoje miesto. Tu som teda celých 90 minút nevidel, takže si nedovolím hodnotiť. Ale trener Strúhár tam sa snažil trošku popreadzovať tú zostavu v po dlhom čase v základnej zostave Steinhubel, Pavuk dostal šancu od začiatku a, a potom z pozície tých stredajúcich prichádzali Janošik, Fankesel takže takto to poprehadzoval, ale, ale, suma sumárom by som to bilancoval tak, že taká, taká povinná jazda zo strany Banskej Bystrice, ak chce pomýšľať na tú vrchnú šestku a, a ten zápas doma zvládli a a no sa potvrdzuje to, o čom sme hovorili, Rimarenko Polievka a, a, som rád, že sa tak vrátil David D. Petris po dlhšej dobe. Mm -hmm. A zase sa ukázalo, že on sa vie dobre postaviť. Ešte tam mal jednu šancu znútra 16 za mladých čias by to dával. Mladé leta. Mladé leta, no by to dával, teraz ten trafil bránu, ale Dukla zlomila to, konečne doma vyhrala, uh, udržala sa v kontakte s top šestkou, uh, Michalovce na tú výhru teda ďalej čakajú a uvidíme teda, či budeme mať po budúcom víkende nový rekord uh, ligy, lebo zatiaľ je teda len vyrovnaný ku Sencu aj Senici, ale čo je zaujímavé, tak ani Senica v tej sezóne nevypadla, hrala baráž a udržala sa so Skalicou. Čiže uvidíme, aký bude osud týchto dvoch tímov teraz v tomto ligovom ročníku. Tí keby na základe tohto tu asa, tá tradícia udržania sa by platila aj naďalej ešte pred Skočia Košice. No, <laughs> Akože, akože vzhľadom, a ja stále tvrdím to, že tam v zime prídu nejakí hráči, ktorí im pomôžu, že ten káder sa skvalitní v Košiciach, vzhľadom na tie finančné možnosti, ktoré majú, ale, ale hej, no tak ak, byť, ak, by, ak máme hovoriť len o tom, čo bude do konca jesene, tak nie je úplne vylúčené, že Košice budú, budú vlastne zimovať e, nižšie, ako sú momentálne. No... Ak sa pozrieme na tie mužstva, tieto tri, tak ja si myslím, že najviac naproti nejakému víťazstvu idú paradoxne Michalov. Mm -hmm. Z toho, čo som ja mm -hmm. videl v tých posledných zápasoch, tak sú najnebezpečnejší smerom dopredu, prechodová fáza celkom funguje na to, že Struhar má vlastne k dispozícii to isté, čo Marek Petruža, ak si to porovnáme. Takže ja by som typoval, že, že najskôr príde víťazstvo zo strany Michalovčanov. Uvidíme. Aj ten Žreb nie je úplne priaznivý. Tak áno, teraz vlastne ide 15. kolo a Michalovce hrajú doma so Slovanom. Vion, ktorý to chce zlomiť, ten má teraz výjazd do Dunajskej stredy. Takže... A Košice, ktoré sa veľmi trápia, majú najbližšie zápas v Žiline, takže... <laughs> Kokos... Čo sme to hovorili, ťažký o týždeň, týždeň. že možno budú bez víťazstva do konca októbra? O, o Vione sme toto hovorili, že, že možno budú čakať na výhru až do zápasu s Michalovcami, tak zase sa to tak trošku Naťahol. naťahuje. A kedy hrajú po februári? No. no ale vďaka Košiciam... Nebudeme mať ešte zápas Vion Košice na jeseň. Vďaka Košiciam treba povedať, ale, že je ten chvost tabulky napínavý, pretože tam je to vlastne na dva body. Zlaté moráhodce Michalovce, Michalovce Košice a no. potom je teda ten ako by povedal zvolo Vankušik, mm -hmm. Rúžomberok, Skalica, Bystrica. No. Ty hrajú úplne ako keby v tej dolnej šestke vlastnú súťaž. No, áno, zatiaľ áno. Stačí tak? Mm -hmm. Ja si myslím, že hej. traderské zmeny boli nedávno, takže... No a poďme. Poďme na ten Vankušik. Poďme si pripomenúť to, čo sa odohralo včera na teľnom poli medzi Slovanom a Skalicou. Na polných tehlách. Mm. Slovan má už pohodlný vánkušik, 6 bodoví na Žilinu teraz musím to povedať. Všetci majú teda po 14 odohraných zápasov, takže tam už nie je sa na čo vyhovárať. Slovanisti zvládli 9. zápas na víťazstvo po sebe, to treba povedať veľký klobúk dolu, ako v momentálnej forme Slovanisti hrajú. A musím povedať, že som pred zápasom mal také príjemné stretnutie s asistentom trénera s Borisom Kytkom a si na to vlastne chcel, povedať. chcel som hmm. vám to povedať, že som mal takú zaujímavú debatu a, a povedal mi medzi rečou, že sa dostal k nášmu podcastu, takže zdravíme. Aj takto, aj takto doslovaná. A ja by som bol veľmi rád a mal zaujímavý pohľad na, na tie rozoberania zápasov a na to, ako to v zahraničí funguje, ako sú otvorené médiá týmto debatám. A musím povedať, že by som bol veľmi rád, ak by sa nám počas nejakej reprezentačnej prestávky alebo nejak po sezóne, povedzme, epizóde podarilo zavolať možno aj pána kitku, alebo niekoho mm. takto fundovaného, ktorý by nám vedel možno nejaké veci. Proste sa ti sám pozval, povedz to práve takto. Práve, že nie, práve, že nie. Ja by som bol možno rád, že keby sme spravili nejakú takú, že by sme Ale zavolali viacerých. No, jasné. Že, alebo možno, že by sa obmieniali, že viaceré pohľady z tých klubov, to som ti chcel povedať. Takže veríme možno, že aj vy, milí diváci, by ste privítali niečo takéto. Ale poďme už teda do toho zápasu. Ja by som začal od Skaličanov, že mňa veľmi príjemne prekvapili. Tu sa často hovorilo o tej pozornej defenzíve, kompaktnej obrane, dobrej organizácii hry. Ja som si, poviem pravdu, Skalicu som moc nemal možnosť komentovať tejto sezóne, takže som si ich spätne pozeral, robil som si tie analýzy v tej defenzíve. Naozaj oni štyri zápasy po sebe odchytali, alebo teda odohrali na nulu júna má najdlhšiu sériu v lige, takmer dvojnásobok počtu minút oproti druhému to brankárovi. Bolo 360 a teraz 80. štvrtá, čiže on je na 400... 44. 400, no cez 440 minút, čiže to je naozaj fantastické, keď myslím druhý ľud, alebo takáč majú 280 plus minus, čiže... Vozíňa nemal viac? Počkaj, ja to pozriem. Uh... Vychytané nuly, tam má vozíňa 7, Áno. ale Séria gólu Ludha 285 no. a vozíňa 243. No. Takže Jonas zo 443, to je, to je naozaj super. A musím povedať, že mňa skaličania veľmi príjemne prekvapili tým prechodom dopredu, pretože ja som čakal, že to bude proste 90 minút dobíjanie, že sa bude hrať na jednej polovici a že tí slovani z tých budú, budú mleť, budú ich byť. Ale tá skalica bola nápadita smerom dopredu, mne sa veľmi páčili na krídlach Gaži s Morongom, oni boli nebezpeční, oni vedeli pripravovať šance. Uh, smekal, ja čo si ho pamätám, tak ten tak na dvoječke pobehoval po ihrisku, ten, ten, bol nebezpečný, ten tam skákal s Bajričom, sa tam zrážal do hlavičkových súbojov, nebál sa, kúcku tam dvakrát tak dohral, že si on, že fú, až, a že tak toto to máš gulo na to ísť do takého súboja. Roman Haša, ten, ten tam ja som to pozeral, Bajrič má o 12 cm viac ako on, on tam dokázal ho prehlavičkovať niekoľkokrát, ale, ale treba povedať, že aj slovanisti boli veľmi pozorní v tej defenzíve, že tu sa teraz bavíme o tom, že to boli také pološance, jedna taká veľká šanca pramenila z toho, keď sa Kankava pri rozohravke pošmíkol a, a tam bola brejková situácia, veľmi podobná z tej Dunajskej stredy, o ktorej si hovoril. A Slovanisti zase bolo vidieť na nich, že chceli, že chceli dať ten gól chceli tú skalicu hneď zlomiť. Kucka mal v druhej minúte výborný priamy kop Čavrič, ja sám doteraz nerozumiem, ako že to dnes skončilo v bráne. Tam, tam, sa to odrazilo, to bola centrovaná lopta z ľavej strany pokutového územia. Strelec ukázal, že je vo veľkej pohode, ten, ten tam tak, takou kľúčkou krátkou si dokázal loptu dobre naviesť a taký menkučký oblúčik na zadnú žrdia, tam sa to odrazilo od Čavriča, do tyčky, od zeme, do Juna sa na Brankovú čiaru zase, tam sa všetci chytali za hlavu. A bolo zase dobre vidieť, ako Slovani ste boli pripravení na Čavriča. Ten, keď si preberal loptu, tak proste pod horím s rankom, ty tam vyseli na ňom, ešte im tam chodil pomáhať z defenzívnej tej dvojce, či už mášik, alebo nať nať veľakrát faulovaný, dobre si vedel vypýtať a nedovolené zákroky, tam Barsegen Moraz tam úplne zmyselne pričiar, ja skoro otrhol nohu a ako malo to hlavu a petu, že, že bolo vidieť, čo tá skalica chce hrať, vychádzalo im to, lebo ten Slovan je naozaj nebezpečný v poslednom období, hrajú dobre. A najmä toho Čavriča, ktorý sa 9 zápasov súťažných po sebe dokázal presadiť, tak ako celkom u mne, to na ňo hrali. A ten zápas si hovorím, že 0-0 po prvej 45 minútovke, ale bolo to škoda, lebo keby ten zápas napríklad vyzeral, že 2-1, tak sa bavíme v fantastické Skalica tu som prišla ale nebojí sa. Slovan dobre dal góly. No a mm, po zmene strán, podľa môjho názoru trošku tá červená karta pokazila ten zápas, lebo skaličenia ako keby sa zlákli toho, že tak my teraz ideme do výhody so Slovanom, že, že my teraz musíme viac ukázať, mm. lebo oni boli nebezpečnejší v 11 na 11 ako 10 na 11. A povedal to aj tréner Majnik po zápase, že jeho najviac mrzí to, že oni neukázali tú kvalitu v tej početnej výhode, lebo... Ono, keď si zoberete ten obraz, sa vôbec nezmenil. Slovan útočil v desiatich na, na polovici. Ono paradoxne je, že, že tréner Vajs, tá, tá červená karta po druhej žltej pre Toliča prišla nejaké 55. minúte a že oni ešte nejakú dobu nemenili ani rozostavenie. Oni proste tak hráme o jedného menej strede a, a ideme. Takže toto slúži k úcti, že Slovanisti to naozaj, e, tú, tú kvalitu dokázali potvrdiť a že to, čo sme aj my často vyčítali, že to v, v tých zápasoch s tými papierovo slabšími supermi nebolo vidieť, tak teraz to bolo vidieť aj, aj v početnej nevýhode. Čiže to si zaslúži absolutórium a e, musím trošku byť kritický aj, aj, k, aj k Peťovi Ziembovi, aj, aj keď veľmi nerád, pretože sme ho tu minule aj chválili a, a on nepískal vyslovene ten zápas zle ale mal som z neho taký pocit, že on strašne dlho sa snažil ten zápas držať v tej rovine, že nebude dávať karty. A potom ich zase začal vyťahovať úplne zbytočne za všetko a tak sa mu to vypomstilo, že vlastne prišlo aj k tej červenej karte, potom tam boli tam bola šotá karta za to, že skaličenia rozohrali mimoho výzdu. Mm. Proste, ako tam už aj nervozita zbytočne potom bola, že, že ako podľa môjho názoru si, si to trošku zbytočne on kom skomplikoval, ale zase musím povedať, za mňa proste obidve žoté karty na, na Margo Toliča boli správne, aj keď treba povedať, Pri že... Pri tej druhej už som mal aj už som mal aj koment na Instagrame, že dúfam, že rozoberieme to, že to nemal dostať červenú. Vieme, že dnes sa to pravidlo posudzuje tak, že ty môžeš vypichnúť čistú loptu, ale nesmieš toho hráča dohrať. Áno. No a toto je presne ten prípad. A hlavne mu to, to bolo... krásne čisto vypichol, ale potom mu podrazil nohy proste v, to, v tej otrvačnosti. A jasne. Čiže... A hlavne to bolo ešte zo zadu, že ono... Ano. Aj, aj možno také, že veď tam ešte slovanisti mali dvoch hráčov, ale nie, ja, ja si takisto myslím, že je správne udelená druhá žltá karta a ono paradoxne Tolič sa v tom výkup alebo Kankava ho zašil. Mm -hmm. Kankava mu dal proste úplne, jak, jak psovi mu tam tú loptu hodil, že na, tu, tu si s ňou niečo sprav. A Tolič proste v tej ducha prítomnosti, o, o brejková situácia, zastavím ho a on ako keby si neovedomil, že má žltú kartu, pretože on to nemusel urobiť. Mm -hmm. A hovorí... Ja, dobre, ja budem tu debil, ja toho človeka nechám samého, ja by som mu tú druhú to, družo, ja to nedal. Nie? Ale nie. Ja som na to skôr, tiež skôr pozeral, som priklonený, že nie. nie. Ja som tiež ten záber pozeral veľakrát, ale bohužiaľ, keď ho v tej zotrvačnosti jen tak zostrelíš, tak... A máš žltú kartu. A máš že tú to... kartu no. viem pochopiť, prečo mu ju dá. Zase to je to také, že Lebo... som taký, že jak pol na pol, to je to skôr také, že 60 na 40, skôr by som, že nie. Nedal Takto by som ju. Ak by to bolo v inej časti ihriska, povedzme, že trošku viac na polovici skalice a nemal by toliť žltú kartu, tak si poviem, že OK, že nedal žltú kartu, že chce nejaký meter, ale proste už žltú kartu mal a presne podľa tých pravidiel, bolo to zozadu, zadu, dohral ho a teraz, čo je strašný trend, chránenie zdravých hráčov, si zoberte, že koľkokrát sú červené za tie šlápáky, takže keď ideme podľa tohto metra, tak jednoznačne musela byť udelená tá žltá karta. Podľa pravidel bola no, udelená správne. Tak. Áno, no však to... Tak, chápem. Tak. Tam kontakt, stá... tam, viete to, kontakt tam bol, poďme tako, ďalej. ono, trafil tak <laughs> do... akože <laughs> <fakt> dobre. Kontakt <laughs> tam bol. Ale no, sa vôbec nemusíme baviť, ani o intenzite nejaké a podobne. Uh, jedna vec je, že to sa stále, aj keď som ja robil rozhodcu, tak sa to na seminároch opakovalo, že rozhoduj mm -hmm. hlavou ale ja, si, ja som naklonený tomu, že tá červená karta tam bola udelená správne, že proste je, je to pravidlo momentálne postavené tak, že nemôžeš len vypichnúť čistú loptu a potom niekomu zlomiť nohu a mm. povedať, že prvá bola lopta, už toto pravidlo vo futbale proste neplatí v súčasnosti, v súčasnosti keď mu vypichneš čistú loptu a dohráš ten súboj, tak je to faul a keďže Tolič ho dohral tak, ako dohral, že ho fakt zostrelil tak ja si myslím, že tam tá druhá žltá karta bola na mieste, ale čo Slovanu obrovský slúži k že aj napriek desiatim hráčom vyhrali ďalší zápas, to je naozaj, to ukazuje tú enormnú kvalitu a aj tú formu, ktorú Slovan má. Ešte teda nadviažem na to, oni až 10 minút do tej červenej za rozhádzali to, že teda Zmrhal prišiel na mesto mm. strelca a išli do 5 systému, ktorý oni vedia hrať, poistili si to mm. náhodou, ak by skalica teda bola nebezpečná dopredu, ale naozaj tá skalica... Ja som to ešte aj hovoril v tom zápase v tej 80. minúte, že tá skalica nič nezmenila. Oni stále hrali ten kompaktný obranný blok, hoci ich bolo o jedného menej a... Ty, ty si vezmi tam presne okolo tej 80. minúty, to, to sme možno obidve rozprávali, to isté. Je to bol presne, lopta bola na ľavej strane, dostali ju tam a Gaži si ju tam menil s Rudzanom. Rudzan mal loptu a deviati na ňo pozerali. Áno. Gaži mu náhodou trošku zbehol 2-3 metre odovzdal Loptu Gažimu a na Gažiho 9 pozerali. No. Ale oni normálne, oni nevedeli, čo s tým majú robiť. Nik, a, a, možno vedeli, ale nikto preto nič neurobil. Všetci iba stáli a čakali na hráča s loptou, čo správy. Nikto sa mu neponúkol, nikto nešiel do kombinácie. Prenesli hru na pravú stranu, tam sa potiahla akcia k 16 vo Vápne dvaja a potom takto Gaži, Rudzan, Holý a sa mi zdá, že ešte Mášik tam asi bol. Nie, nie, Holý streda, Mášika. Holi, hej, tak holý a ešte proste Naď. niekto, takto vo štvorici za 16 za tým obločíkom a, a, vo vápne dvaja proti trom. Hmm. Na čo tam stojíš, ty vole? A ešte, ešte holý, čo má pomaly 2,5 metra vo vzduchu, chápeš? Čo, choď tam, pre Boha. A oni proste presne, a to si presne zhrnul, že sa toho úplne ako keby zľakli. No naozaj. A druhá vec je, pozor, Bela si opäť idem chváliť, pozor na to, už si nás obľúbite za chvíľočku, Slován klobúk dolu pred tým, jak zvládal tie posledné zápasy. Jak sme od neho chceli, že by proste dominoval v lige a dominoval rád radom. A teraz prišiel super, ktorý sa takticky fantasticky pripravil, pozične, pohybovo, takmer dokonale zvládal celý zápas. Naozaj. A oni to aj tak vyhrali. Naozaj, ako? Oni využili to jednu šancu, keď si povedal, jak boli nalepení ano. pod horin s rankom na Čavričovi. Raz im ušiel, Čávrič, raz si vytvoril priestor na spracovanie, alebo tú asistenciu ano. a Barsegian to poslal Áno, lebo Čávrič to v tom zápase presne často skúšal tak, že keď bol chrbtom k bráne ako ten hroťak, tak on sa snažil z prvého, buď z druhej vlny na kucku, alebo do krytelných priestorov. A presne, slovanisti často skúšali túto kombináciu, ktorá vlastne nakoniec aj bola gólová, že mhm. tam, tam pochváli treba slovanistov za to, že, že, že vytrvali že počkali si na ten moment, to je to, o čom sme hovorili, že tie veľké kluby na Slovensku to vedia urobiť v tých zápasoch, tých rozdielových. A pochváli treba Skaličanov, mňa milo prekvapili to, akým, akým nápaditým štýlom, že oni dobre bránili, ale zároveň na to, akú ultra defenzívnu zostavu, lebo oni aj, oni aj na tom taktickom rozstavení, tam bol smekal hore a proste dve hradby pred 16. -tkou že oni naozaj boli relatívne v tom prvom polčase nebezpeční tomu Ale, slovanu Ale aby sme ho nechválili, musíme trošku skritizovať. Musia popracovať na ofenzíve. Oni Určite. boli ne, nebezpeční vpredu boli v tej zhruba 30. minúte, ano. keď tam Haša z toho voleja tam Paul Boh, hej, čo som ja <laughs> pozeral, že ty je musel krásne zapraskať v tom chrbte. A ešte tam mali nejaké tie centra a šance, Smekal tam hlavičkoval na prednej, že v celkom dobrej pozícii, ale inak okrem tej 10-minútovej pasáže z vozbišku stretnutia už v podstate vôbec nič. Áno, ale ale mali náznaky, že Morok tam chodil krčiť, tam ano. chodil, že, Jasné. Že, že toto som chcel kvitovať a ešte teda na záver musím povedať, ale pove stále majú iba 13 gólov. Na záver musím, áno, a na záver musím povedať Tigranovi Barsegianovi, že že už som bol trošku kritický na ňo v tom zápase, lebo sa tam nechal zbytočne vyprovokovať a dostal mm. aj žltú kartu, vytvoril tam úplne z štandardku presk ale, ale potom ako keby zase mu niekto prehovoril, zase ostal taký chladný a, a dal aj ten gól a proste ukazuje sa to, že, že pri tom, čo Slovanu chýbalo, že, že s mladým vládom, bez mladého vláda, že tam chýbalo, chýbala tá vodcovská osobnosť, že sa to krásne vie rozdeliť medzi Čavriča, medzi Barsegiana. No, už sa to úplne otočilo a vlastne sme to hovorili aj minulý týždeň po Banskej Bystrici, že, že momentálne Slovan už ak si zvykol na tú pozíciu, tak hrá lepšie bez Vlada Vajsa ako s ním. No majú voľnejšie ruky títo kreatívni hráči smerom dopredu. Že nie je to proste, že nájdeme rýchlo Vlada, nech niečo vymyslí, ale sú boli pritlačení k múru vymyslieť niečo sami a tým pádom to momentálne vyzerá takto. A dve veci. Prvá, Barsik si zobral pod, do Laty Kucka, keď už tam sa začal hádať ano, a ano. potom úplne sa zmenil a keď dal gol, Barsik najväčšie zlatičko na Ale bola tradičná oslava. Kominučky. Ale oslava bola tradičná. A druhá, koľkokrát, a teraz po, nás samých potľapkám po ramene, koľkokrát sme hovorili, že takýto Slovan proste Liga potrebuje, toto potrebujeme my vidieť, chceme to od neho vidieť a toto potrebuje aj samotný Slovan. Tie dominantné víťazstva, tedy keď to potrebujú zvládať tieto zápasy, v Európe získali veľmi pekný bod a ešte prvý zápas v prvom polčase bol skvelý. Toto presne sme od nich chceli a ja si myslím, že toto je presne to, čo aj im pomáha, prečo si vedia poradiť aj bez toho Vajsa, že si už na to zvykli a myslím si, že sú momentálne v takom nastavení, že Proste aj tá emocia z toho týmu je úplne, úplne iná. Áno, áno oni, oni boli veľmi pokojní v celom zápase, že oni proste... Ako... No presne tak. Ja vy... som mal z Jurakucku pocit v celom zápase, že on to proste vedel. Ja aj napriek tej... my v 85. minúte, že my to tu kľud, piánko, že mi rozhodujeme. Na to som si spomenul, keď si hovoril o, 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 Podbrezovej, ako si počkala na to vedenie. Presne to, presne. A okrem tej 10 minútovky, keď tá skalica bola aj vpredu trošku nebezpečná, celý čas ten Slován, ja som normálne, aj keď bol vylúčený, toľko ja som o tomu, že oni ten zápas vyhrajú. Áno, oni vôbec Kareli, čo je presne to, ako by sa ten, ten líder, povedzme, alebo majster mal chovať. A čo je vlastne zaujímavé, že... Nie, že som chcel ešte niečo povedať a vypadlo mi. Neviem, spomeniem si. ja už dodám, že obrovský slúži kúcti, aký zápas odohrali vo štvrtok z ja Lille. Áno. Že odohrali vynikajúci duel s popredným tímom League On. Z, môžem to asi tak povedať z jedným z francúzských veľkoklubov a vlastne majú, majú postup vo svojich rukách a môžu o ňom rozhodnúť vlastne už v tom piatom hracom dni, čo je teda fantastické a druhá vec, že nedoplácajú na to v lige, ako sme boli v minulosti zvyknutí, že si to komplikovali tak teraz vlastne po každom tom zápase v Poharovej Európe ten ligový zápas vládli Teraz sa tu síce bavíme o tom, že to bolo 1-0, ale nebavíme sa tu o nejakom utrápenom futbale, ale fakt, že aj Skalica bola zdatný súper a že Slovan, a Slovan hral 30 minút vlastne v desiatich a zvládol to. Čiže toto je presne ten Slovan Bratislava, ktorý my sme tu po ňom volali roky. Teraz ano. je to presne ten slovom Bratislava. A ja len na Margo Skalice doplním, ja som to hneď potom, ja som to hneď v úvode toho prenosu hovoril, že keď sa pozrieme na Skalicu, ako hrala so Slovanom v priebehu posledného roka, keď si spomenieme na ten super súboj v pohári, keď si spomenieme na to, že aj... Až na minulú jeseň aj doma ho vedela potrápiť. V zápase. Oni hrali s nimi slušne v treťom kole. Tak, Hlavne v druhom polčase. Tak je vidieť, že vedia sa na nich pripraviť a zároveň teda pochvala aj pre ten Slovan, že to vie stále zvládnuť. Áno, a čo je dôležité, z pohľadu Slovana, to som chcel povedať, o čom hovoril Zvolo, že, že dobre zvládli prepnúť na ligu, lebo je to náročné, povedzme si po 20 tisícom vypredanom štadióne, keď to tam skoro padlo, keď Čavrič vyrovnal, je, je atmosférou a, a, a tým duchom ťažké sa naladiť, povedzme si na rovinu na zápas so Skalicou zvládli to. A toto mi je trošku ľúto, že tam o pár tisíc nebolo viac ľudí, lebo, hej, to... lebo, lebo poviem vám na rovinu, že keby k tomuto zápasu, povedzme, prilepíme atmosféru z Dunajskej stredy, lebo čo zase treba pochváliť, že na Dunajskú stredu nehrá až tak rolo, samozrejme Trnava, Slovan, vždy je o pár tisíc viac, ale tých 4-5 tisíc tam, tam stabilne chodí a že podľa mňa tam bolo písané 3 tisíc, že bolo na zápase, neviem, ale proste lepšiu atmosféru, lebo ten zápas, napríklad by si to zaslúžil, my sa to často bavíme o parametroch, že, že koľkokrát vidíme aj v tých zahraničných top ligách, že ten zápas nie je možno úplne ideálny, ale keď tam proste 20 tisíc ľudí huláka, tak máš úplne iný, iný pocit z toho zápasu. A presne ten zápas Slovenska Kalica, vám hovorím, že tam keby bolo 10 tisíc ľudí a hento sa stane v tej 84. minúte, tak to by bola proste neskutočná atmosféra tam. Mm. Ľudia, chodte na futbal. Lebo, lebo myslím si, Aj v že, Trnave. Myslím si, že, že no. práve tento zápas by ľudia ocenili že tam proste, ta skalica to ukázala ten, ten, ten kumš toho futbalu že ten slova hral dobre, že tí ľudia ja si myslím, že tí ľudia by na ten slova nepiskali v tomto zápase, pretože oni stále boli aktívni chceli hrať dopredu Učite. No, môžeme sa presunúť ďalej, ďalej. Si myslím, potom ako Hey, ešte som chcel povedať, po tom, čo ste zistili, že Hamšo komentuje zápas, určite ste všetci zapínali flashcore. <laughs> A poďme, poďme do VR KFA, poďme do Košic, ktoré s týmto motivom rozdávali vrej šaliky zadarmo. A Košice nastúpili v zápase s Trnavou, mm -hmm. kde bol Marek ale nepýtal som ho o žiadne nejaké extra hodnotenie, lebo verím, že ten zápas ste mali pod kontrolou vy a konkrétne ty. Ja som robil štúdio k zápasu, takže som to sledoval celé. Takže zhodnoť tie dve minúty, ktoré rozhodli o dueli a poďme ďalej. Uh, nie, len ja sa ešte v krátkosti vrátim do štvrtku, pretože aj Trnave slúži k úcti tak, ako Slovanu, že zvládla v tomto týždni dva náročné zápasy veľmi dobre v Dánsku naozaj klobuk dolu pred výkonom Spartaka trnava na umelej tráve s tak technicky a takticky vyspelým mužstvom ako je Norčiland. Prvý polčas Trnava ešte, poviem tak, že prežila, lebo tam Norčelan mal šance, ale druhý polčas výkon Trnavy bol v Dánsku vynikajúci naozaj. Záslužene dali ten gol na 1-1. Ja som ešte Mišovi Ďurišovi, tam bola polčasová prestávka, už sme sa vracali aj my na miesta novinárske a v tom Norčelan to bolo tak, že ste vychádzali z takého tunela a stáli ste rovno, rovno ja neviem, meter od ihriska si bol. A Mišo sa tam akurát rozbehával cez počas, tak som mu kričal, že Mišo, daj gol a ukázal mi palec hore a teda dal na 1-1 a... A po, a po zápase ti povedal, ale za tie nervy mi to je stálo. Faktúru si mal. Po zápase mi povedal, že videl ma akože, lebo však mi ukazoval palec hore, ale nepočul, že som kričal, že tak bol. Mi to hovoril. Ale, ale fakt, klobúk dolu pretrnal v druhom polčase toto bol európsky výkon si dovolím povedať a zaslúžene teda Spartak má už ten prvý bodík a ale už sa na to trošku lepšie pozerá, aj keď teda zo skupiny nepostúpia už v tomto prípade, ale vedeli sme, že to bude naozaj náročné, takže ten bodík získaný je naozaj super. A čo ma prekvapilo, tak myš až pri vlastne oni neleteli domov, uh, leteli sme výprava nazpäť s tým, že v piatok oni vyložili uh, celý káder v Košiciach, oni zostali vlastne celý víkend tam a zvyšok výpravy sme leteli do Bratislavy. Čiže oni, prist bolo medzi prístade v Košiciach? Áno, tam ich vyložili, oni teda zostali v Košiciach celý víkend a čo ma prekvapilo vlastne v sobotu bolo, o, v nedelu bolo to, že Mišok až parik postavili identickú zostavu ako tá, ktorá hrala vo Farume v Dánsku. To je inak. A ja som na to pozeral, že wow, <coughs> Mišo povedal, že už im verím, že však ide repre že nemám, nemám, čo šetriť, že je to asi najlepšia zostáva, čo momentálne máme, že už niekto doklepu s tým, že Erik Daniel hral za salávého obrancu a ja musím povedať, že, že on, on mi tam sedí. Ja som, ja som čítal nejaké veci ohľadom toho zápasu a už som sa dočítal niečo také, že ho prerába na krajného mm -hmm. on, on mi to povedal po zápase v Dánsku, že on sa snaží ho na to prerobiť. Erik Daniel na to povedal, že v žiadnom prípade. Ale, ale fakt, že v tom systéme... Keb to funguje, tak Erik stále môže útočiť. No tak keď si to, uh, sorry, že som ti do toho skočil, ale keď si zoberieš dvojkom, bo Daniel Azango a pri všetkej úcte Daniel nie je rýchlejší ako Azango a máš tam tak, také kombo, že Daniel je ten mozog, vie to urobiť, vie poslať fantastickú prihrávku, zároveň vie zakončiť a máš tam Azanga, ktorý ti proste opeha neuveriteľný počet kilometrov a na opačnej strane máš dvojkombo o fori 14, tak ako vyzerá to zároveň. V prípade Šulek. Áno. a zvolo. <laughs> Zvolaj, ktorý vie podporiť, podporiť útok. Tak akože ukázalo sa to v oboch tých zápasoch ako dobrý ťah, aj v Dánsku, aj v Košiciach, pretože v Košiciach vlastne Erik prihral na gol, centroval. No a v Košiciach iba to, ja to zhrniem iba v rýchlosti. Aby sme to nenaťahovali, tak Košice proste do toho zápasu úplne evidentne išli s tým, že oni idú betonovať. Tam bolo, tam bolo 4-5-1. Absolutne hlboký defenzívny blok, keď 9 hráčov s výnimkou žana Medveda stálo proste nie že pred 16-kou, v 16-ke. Absolutne hlboký blok, cez ktorý sa Trnava v prvom polčase nevedela presadiť. Aj keď potom v závere prvého polčasu už sa otvárali také priestory, že Trnava keď rýchlo dokázala otočiť hru krížnym pasom, ktorý bol presný, tak už Košice mali trošku problém, ale napriek tomu z toho nebola žiadna šanca pre Spartak, ale už sa ukázal ten spôsob, akým sa to otvoriť asi dá. A hneď na začiatku druhého polčasu to aj prišlo vlastne. 48. minúta, center zľava, Erik Daniel sa uvoľnil jedna na jedna, našiel centrom Azanga na zadnej 1 a prešli 2 minúty. Azango potiahol loptu po pravej strane, spätná lopta na Bajino a Bajnovič vieme, že tú strelu z prvej spoza 16 má vynikajúcu, takže opäť to potvrdil chirurgicky, presne to trafil a bolo 2-0, do toho ešte vlastne o dve minúty znova Kelvin individuálna akcia a to išlo takto od tyčky, keď sme to pozerali z tých opakovaných záberov, takže mohlo byť z troch strel na bránu za 4 minúty. To sa odkazuje, že musíme zrýchliť. Čak už, už končíme. Už, ísť. Však Však už končíme. končíme. A a záslužené víťazstvo Trnavy Košice zasa nepredviedli nič. Jediná strela nesmerovala do priestoru troch žrdí zo strany Košic za celý zápas. E, prakticky keď ste videli, že oni v tom defenzívnom bloku ani nevyrážali do brejkov, oni len odkopávali lopty a Trnava to na poke zbierala a išla zasa do plných. Čiže Spartak záslužene vyhral, Filip Azango fantastická forma, posledné tri zápasy strelil tri góly a všetky tri mali prívlastok výťazné, do toho pridal aj dve golové asistencie a keď do toho pripočítam ešte aj to, že mu ten jeden gól odobrali, lebo ho napísali Bondarenkovi, tak naozaj Azango fantastická forma, adept na hráča mesiaca. Uhum. A trnava teda ukazuje. Trnava o čo si horšie, ale to je pri tom porovnaní tej kvality Oslovanom so slovanom o, pochopiteľné, ale zvláda tú Európu a ligu naozaj vynikajúco a je v tabulke trecia. Myslím si, že aj Trnava si podobne ako Slovan zaslúži pochvalu za to, ako, ako to vlastne všetko zvláda. Lebo aj v tej Európe vieme, že majú ťažkých súperov s výnikou výbuchu v Razgrade v druhom polčase. Odohrali naozaj solidné zápasy a s odsťou, s tými kvalitnými súpermi. Takže hovorím, ja si myslím, že Slovan fantastický a Trnava dobre zvláda to, čo sa deje počas tejto jesene. A ja sa, ja viem, padnú to aj horšie veci, ale ospravedlňujem sa za tento hrubý výraz, ale mňa Košice nasrali, keď som to videl. Keď som videl tú zostavu a to s tým idú a ako idú hrať. ale, ja ale oni... bol tak sklamaný z toho. Ja k tomu poviem len toľko, že za mňa to bol zápas, zápas prvoligového mužstva s treťoligovým v slovenskom pohári. Ani nie druholigovým, s treťoligovým, lebo len odkopávali lopty a betonovali. S podobným zámerom išli do toho aj s Dunajskou stredou, čiže mňa to ako neprekvapilo, ale poviem vám, práve preto som ja povedal, že Michalovce vidím, že najskôr zvíťazia, pretože Zlaté Moravce tie naozaj, tam vidíte, čo, čo zahadzujú a Košice ani, ani nejaký záblesk toho. Nie, že, to že... je Košice 9 preher a 9 preher tak, že hoci dvakrát prehrali 0-1 v Ružomberku a v Skalici, tak ani v jednom zápase ani len nesiahali na body. Ano. Nijakým spô... ani nesiahali tam štvorka od Bystrice, štvorka od Slovana, peťka od Podbrezovej, trojka od Dunajskej, teraz prehra s Trnavou 0-2 bez jedinej strely, takže to oni ani nesiahajú na tie body momentálne. A ja ešte chcem povedať jednu vec, keď si pri tých ospravedlneniach, ja sa musím takto naďalko ospravedlniť a Zangovi, pretože ja som povedal po zápase zo Skalico, to bolo nejaké čtvrté, piaté kolo, že, že, to je tragické, čo on predvádza a keby mi niekto vtedy povie, že bude mať... Uh, to je podcast, báme sa o lige, Po sa 14 zápasoch 12 tak mu poviem, že... Mu a poviem, stále hrá zle. <laughs> a tak mu treba. A Matuš Váci Takže... nás pozdravuje, napísal som mu, že je otrastný, hrozný, absolútne bez formy a Isa sa, má natrhnutý sval. Takže, uh -huh. ja ale po z najbližších dňoch by sa teoreticky mohol vrátiť e? ešte pomaličky. Ne, nevedel mi to potvrdiť, ale že je to také, že možno by to ešte mohol stihnúť. Tým som chcel len dopovedať, že nespoznávam, pro... v podstate Azanka. Áno, pamätáme si o Strenčina, že, že je to gólový hráč, ťahový, ale, ale ja som mal tak trochu pocit, že už to najlepšie má za sebou, hoci to teda stáva nie je nejaký nejaký starý futbalista, ale, ale naozaj Milo ma prekvapil v poslednom období, ako hrá v Trnave. Kde si zobral 12 plus 5? V líge ma 12 plus 5? akože 12 zápasov... Ja, 12 zápasov, 5 gólov. Áno, 12, 5. A štavia, 12, 5, áno. áno. 12 zápasov, 5 gólov a 4 asistencie. Tuším. tak, tak. tak. V Trnave sa vždy venujeme na bomby, takže oni ste neprišli. A len jedna poznámka, Marko Ďuriči na lavičke. Áno, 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 a to áno. bola jedna z otázok na Spotify, na ktoré vám ešte dodatočne na sociálnych sieťach odpovieme. Tak som sa rozhodol. Rozhodím potom nejaké otázky. Typovať. Natočíte sa. Poďme si natypovať. Ružoberok, Trenčín. Jedna jedna. To komentujem ja a myslím si, že to skončí jedna jedna, no. Mm, jedna dva. Michalovce, Slovan. 0-3. Jedna tri alebo dva tri. Jedna štyri. Myslím si, že Michalovce dajú uh, Dunajská streda Zlaté Moravce. Typni strelca. <laughs> Michalov... <laughs> Dunajská streda Zlaté Moravce 1-0. 3-1. 3-0. Skalica Banská Bystrica. 1-1. 1-0. Dobrý typ, 1-1. Žilina Košice. 4-0. 5-2. Tak nech sme nejako rozdiarní, tak ja dám 3-0. 6-8. Podprezová, podprezová, Trnava. Tu si poviem zase ja svoje. 1-2. To robím ja. A Takto hodím, hodím rukavicu trénerovi skôr, som zvedavý, ako zvládnu teda ten, ten, zápas s tým superom, ktorý to vie, vie zatvárať. A je to po pre pauze, Trnava hrá, predtým ešte pohár? Nie, až pohár sa bude hrať asi až, až vo februári. No je to po pre pauze, takže nemôžu tam ono... Ja si myslím ako reálny výsledok 1-2, ale keďže chcem, aby e, uh, skúravého tým už konečne predvedol niečo ako hovno proti Trnave, tak e, ho vyzývam s výsledkom 3-1. A keď bola reč o ňom, tak ešte musím povedať, že 51. víťazstvo na lavičke pod Brezové, takže načína 6. 10 čo je pri 85. zápasoch slušná vizitka. Výborne. Priatelia, ďakujeme. Ďakujeme. Odbery, lajky, šery a možno budú kapitoly, keď vás bude 2000. A pro agility. Ja som sa už vyjadril. Ďakujem. Uh, to tam nechaj, aby vedeli, že to ty si tu teraz odirigoval, ale máš pravdu. Ja som tak <laughs> Bavíme sa o lige aj vďaka spoločnosti Pro Agility. Kvalitné a cenovo dostupné pomôcky pre efektívny športový tréning.